Pekný večer všetkým futbalovým priaznivcom. Znie to až neuveriteľne, ale dočkali sme sa snáď. Nikdy v histórii slovenskí futbaloví fanúšikovia nečakali tak túžobne na návrat svojich obľúbených hráčov na trávniky, ako práve v týchto dňoch a týždňoch. Po 98 dňoch je to tu. Prichádza opäť Fortuna Liga a jej nadstavová časť s prvým kolom a s upraveným programom. To všetko ste už v uplynulých dňoch zachytili a ak nie, tak vám to aj pripomeniem. Pohľad na prázdne tribúny štadióna, ktorý prilákal v tejto sezóne najviac divákov, je síce tradičný, ale ako vravím, pán Boh zaplať aspoň za to, že sa bude hrať. Takže dnes vám ponúkneme na stanici Orange Sport súboj Dacu s Michalovcami a tu máme už rozohraté prvé nadstavové kolo v oboch skupinách. Slován je veľmi blízko k tomu, aby zopakoval to, čo predviedol Ružomberku v poslednom kole základnej časti, kedy vyhral gólom v samom závere. Aj dnes sa mu to zatiaľ darí, takže tesne pred koncom vedie nad Ružou 1-0. Dac vykopne o 20. hodine loptu proti Michalovciam, o tom som už hovoril. Ak by Slovan zvíťazil a Žilina zajtra prehrá s Trnavou v súboji, dohrávanom súboji, tak môžeme poznať majstra opäť predčasne, tak ako aj v minulej sezóne. Videli ste už aj výsledky zo skupiny o záchranu, tie si povieme pri pohľade na tabulku, takže Belasi majú komfortný momentálne 10-bodový náskok na Žilinu, na Dunajskú Stredu je to už 17 bodov, Dac vie, že neskončí lepšie ako druhý, ale má veľké tromfy ešte v pohári, k tomu prídeme. Michalovčania v poslednom kole základnej časti potvrdili svoju účasť medzi elitnou šestkou, podobne ako v lani. Spartak Trnava sa tam dostal takisto, no a Ružomberok ide do boja o pohárové priečky zo 6. miesta. Pre mužstva, ktoré neskončia na pozíciách 1 až 3 a teda nedostanú sa na základe umiestnenia, je tu ešte stále šanca vybojovať si úspech baráži, takže určite je o čo hrať, určite je o čo stať. Do 20. júla musí byť o všetkom rozhodnuté, aj preto ten velikánsky tlak, aj preto skrátenie súťaže, aj k tomu prídeme. V skupine o udržanie je nešťastný Trenčín, pretože ten mal všetko vo svojich rukách, ale nezvládol to v závere. A tak, hoci dnes s prehľadom zvíťazil, stále je tam určité sklamanie. Trenčín bol jediným tímom, ktorý hlasoval za to, aby sa liga zrušila, aby sa nedohrávala, možno aj pod tlakom frustrácie. Každopádne Trenčania budujú nádherný štadión a určite v budúcnosti sa budú chcieť vrátiť na popredné priečky, možno na priečku číslo 1, ale v inej skupine. Vion takisto so šancou na prípadnú baráž a tu už máme pohľad na tribúny, o ktorých som hovoril, že sú prázdne. Tá tribúna, na ktorej sedíme v Dunajskej Strede my, je divákmi zaplnená, ale len čiastočne, to už máme detailnejší pohľad. Takže všetky predpisy sú dodržané. 500 ľudí, kde Dunajská Streda si vyrátala, že 180 je stav a personál, ktorý zabezpečuje chod zápasu. Ale zvyšok sú vyžrebovaní fanúšikovia z radov VIP permanentkárov a z radov klasických permanentkárov. Čo v praxi znamená, že z tých 5000 permanentkárov, ktorý Dac má, ozaj táto hrska šťastlivcov sa dostala na štadión a musí takisto dodržať prísne kritéria, prísne opatrenia. Toto nariadenie platí do konca júna na všetkých štadiónoch. Od júla by to mohlo byť 1000, ale niektorým sa to stále máli a v istom zmysle im môžeme aj rozumieť, k tomu tiež ešte v náznaku o chvíľku prídeme. Ale teraz sa pozrime na spoločnú výzvu všetkých Fortuna ligistov smerom k fanúšikom, ktorí na štadióne nemôžu byť. Futbal sa konečne rozbehol. Po vyše troch mesiacoch je tu opäť naša liga. Niečo nám tu však bude chýbať. Ste to vy, fanúšikovia? Pár vás už síce na štadióne môže byť. No to není zdaleka všetko. Nebudeme vás tu počuť, nebude to ono. Našťastie môžeš byť s nami aspoň virtuálne. Teraz musíš stať pri svojom tíme. Staň sa našim virtuálnym fanúšikom. Klikni na spoluzafutbal.sk, vyber si svoj klub. A pomôž zaplniť svoj štadión aspoň online. Spolu za Slovan. Spolu za Žilinu. Spolu za Dac. Spolu za Zemplín. Spolu za Ružu. Spolu za Spartak. Spolu za Trenčín. Spolu za Vion. Spolu za Sedic. Spolu za Sedic. Spolu za Nitru. Spolu za Pohroní.
Majiteľ Dacu Oskar Világi sa predchádzajúcich dňoch ostro oprel do ľudí zodpovedných za rozhodnutia súvisiace s futbalom. Chápem, že politici, hygienici a krízový štáb nenávidia futbal, ale prečo? Aj fanúšikov. Sme krajina, ktorá najviac trestá tento šport. To sú slova Oskara Világi, o ktorý zároveň dodal, že momentálne je snáď aj stripterka či tanečnica pri tyči chápaná ako menej nebezpečná a menej nákazlivá ako krajný obranca toho, ktorého klubu. Určite sa dá cítiť a dá sa pochopiť jeho frustrácia, pretože Dunajská Streda má v aktuálnej sezóne 88 000 predaných lístkov a permanentiek. To znamená, že je suverénnym lídrom návštevnosti. Slovan za ňou zaostáva, hoci má väčší štadión o 20 000 fanúšikov. Trnava dokonca o viac než 40 000. Takže na Dunajskú Stredu chodí jednoznačne najviac divákov a určite z tohto pohľadu Dac aj najviac stratí, čo sa týka toho ekonomického aspektu, ale treba to nepochybne brať aj v tom asi širšom kontexte, ktorý znamená predovšetkým z tej optiky ľudí, ktorí rozhodujú ochranu zdravia aj pre fanúšikov, ktorí dnes na štadióne sú. Jedna z tých noviniek hovorí o tom, že obe mužstva prišli postupne, najskôr teda Dac mohutne povzbudzovaný v rámci možnosti tými fanúšikmi, ktorých na tribúne má Michalovce bez akéhokoľvek fanúšika, pretože to je dohoda klubov, že hostujúci, priaznivci na štadiónoch zatiaľ podľa tých prísnych opatrení nebudú. Takže pripravené sú už oba týmy na to, aby vybehli na prvé kolo. Na stavovej časti prichádzajú rozhodcovia, prichádza čas, aby som predstavil aj svojho spolukomentátorského hostia. A tým je Tomáš Medveď. Tomáš, pekný večer. Pekný večer prajem všetkým. Fantastický futbalový, máme úžasné počasie. Viem si predstaviť, že v takýchto podmienkach beží Euro, ktoré bolo presne naplánované na tento termín. Tak áno, teraz by sme už pozerali Euro, ale bohužiaľ po týchto situáciách buďme radi, že sme zase na trávnikoch a môžeme vidieť aspoň náš futbal. To áno, ako spieva česká skupina Činasky, nic není ako dřív, nic není jak bejvávalo a to už platí, pretože dnes sa tešíme aspoň z toho, že aj keď v tejto krízovej situácii, kde sa ide podľa neplánovaného scenára len na 5 odohratých zápasov, mužstva na prvom až treťom mieste budú hrať 3-krát doma, 2-krát vonku podľa Bergerových tabuliek, takže vlastne ten systém je podobný, de facto rovnaký pre hornú šestku aj spodnú šestku, čo sa týka modelu vyžrebovania. A pre Dac to vychádza celkom dobre, pretože bude mať na stavbe doma aj Slovan, aj Žilinu. Dunajská sa akurát bojí, aby tu Slovan neoslavoval titul. Tak to by bolo asi trošku horšie, ale samozrejme každý zápas je iný a myslím si, že Dunajská po tých nové trenéra, takže uvidíme, jak to pôjde. Teraz prichádza rituál, ktorý vidíme na každom štadióne. Potlesk, symbolicky 10-sekundový. Jednak pre fanúšikov, ktorí ostávajú doma a nemohli prísť, ale predovšetkým pre ľudí z prvej línie, ktorí takisto majú velikánsky podiel na tom, že Slovensko tú pandémiu zvláda mimoriadne dobre, že sme naozaj mali minimálny počet úmrtí a že ozaj tou veľkou disciplinovanosťou a zodpovednosťou sme sa postarali o to, že sa mohli futbalisti vrátiť a že Ben Štork ako jeden z trénerov, ktorí vstúpia do nadstavbovej časti v nových pôsobiskách, nám dnes môže ukázať, ako v tom krátkom čase pripravil mužstvo. Neaplauduje mu 10 000 kulisa, ale nepochybne mu veľmi veľa fanúšikov na Žitnom ostrove a v okolí drží palce, aby svoj prvý ostrý zápas zvládol. Dunajská Streda nemala generálku s nejakým protivníkom zvučného mena, odohrali iba modelovaný zápas v rámci svojho kádra. Naproti tomu Michalovce absolvovali generálku z Ostrážky, vyhrali 4-0, ale z toho vychádzať určite nebudú. Vedia, kam prichádzajú, vedia, že je to mesto a štadión, na ktorom Michalovce zatiaľ nikdy nevyhrali vo Fortuna Lige. V stredovom kruhu však majú pripraveného strelca, ktorý sa stále môže stať aj kráľom strelcov Fortuna Ligy. Zatiaľ čo na lavičke si režia vyberá Jozefa Majoroša, trénera, ktorý 2,5 roka pôsobil s dnešným meninovým oslávencom Antonom Šoltisom a prevzal po ňom trénerské žezlo. A práve pri svojej premiére Majoroš dovedol mužstvo k rekordnému víťazstvu a historickému víťazstvu Michalovčanov vo Fortuna Lige 5-0. Takže zápas, ktorý je mnohými považovaný za vôbec ich najlepší v tej 5-ročnej histórii alebo v ére doterajšieho krátkeho pôsobenia najvyššej súťaži, bol pritom práve Jozef Majoroš. No a nemôže chýbať ani Igor Žovčák, dnes opäť s kapitánskou páskou. Michalovce v prvom polčase útočia v bielých dresoch, zľava doprava. Žovčák signalizuje hlavnému rozhodcovi, že spoluhráč nie je v poriadku, ostáva na trávniku. Je to práve Modibo Sidibe. To by bola mimoriadne zlá správa. Neubehla ani prvá minúta.
a jeden z najlepších strelcov doterajšieho priebehu Fortuna Ligy a špecialista na dác, pretože Sidibe zo svojich 8 gólov v aktuálnom ročníku až 3-krát skóroval práve do siete DAC. Vôbec sme nevedeli, aspoň my tu, že čo sa stalo teraz. Taký úder. Dostal sa tam do mlynice, Šimič ho postrčil do ďalšieho z hráčov dácu a Sidibe ostáva na trávniku. Tak bola by škoda, lebo naozaj hráč má formu a myslím si, že je veľmi platný pre Michalovce a dúfam, že sa dá dokopy a odohrať celý zápas. V tom zápase 5-0, o ktorom som hovoril, skóroval dvakrát aj Peter Kolesár, ten ale chýba kvôli kartám svojmu mužstvu a už ho v akcii do konca sezóny neuvidíme, pretože Kolesár ako jeden zo 7 hráčov, ktorým končí zmluva v závere tejto sezóny, ako jediný odmietol podpísať, čo je len krátkodobé predĺženie, takže s ním už fanúšikovia Zemplína počítať nemôžu. Teraz športové odovzdanie lopty a Sidibe ešte pokrivkával po postranej čiare, drží sa v oblasti boku, ale snáď to rozmasíruje a bude fit. Tak to bol nechťac faul, ale taký nechcený úder do brucha, ale myslím, že bude v poriadku. Čovčak na dvakrát úspešný. Funkcionári Dacu sa snažia trošku zlepšiť situáciu hráčom tým, že púšťajú z ruchových mikrofónov povzbudzovanie fanúšikov, ktorí tu ale nie sú. Takže možno, že to počujete aj vy pri televíznej obrazovke a hovoríte si, kto to tam kričí, kto to tam vytvára kulisu. Je to jeden z tých 180 zamestnancov, ktorý sedí v režii a využíva modernú techniku. Davis, jeho autové vhadzovanie. Divkovič, stále Divkovič, to vyzerá dobre pre domáce mužstvo, ale strela Erika Ramireza. Neputuje do siete. Veľká šanca. Venezuelčan Ramirez mal príležitosť na konci 3. minúte. Pochválime Divkoviča, ktorý predvčerom oslávil 21. narodeniny a 21 rokov má aj ďalší mladíček Erik Ramirez. A zatiaľ čo ale Divkovič mohol stráviť to nepríjemné obdobie bez futbalu doma v kruhu rodiny, pretože Balkánci mohli a stihli odcestovať, naopak Ramirez a vôbec všetci neeurópski hráči Dacu zostali v Dunajskej strede. Tak pre nich to bolo dosť náročné, predsa len v tejto ťažkých časoch ostať tu na, tiež nikto nevedel, že či ako to bude dlho a nakoniec to dobre dopadlo. A teraz sledujeme príležitosť Michalovec, to bolo nádejné aj s veľmi peknou prihrávkou Milana Kvoceru. V 4. minúte chýbalo veľmi málo, aby platilo okrídlené, nedáš, dostaneš. Sidibe si robil dobrý priestor, ale pochválime aj Lorenca Šimiča, ktorý ho nakoniec dokázal eliminovať a Šimič je pri lopte opäť. Obrovitý chorvátsky stoper, ktorý je na hosťovaní zo Sampdorie Janov. Mate Vida. Tu je iba Žovčák na netradičnom poste pravého brancu. Veľmi zaujímavé riešenie. Ale určite to mali prediskutované s trénerom a samozrejme Igor vie zahrať, myslím si, že na každom poste. Takže vedia, čo robia, uvidíme sami. Len doplním finálny údaj veľmi v rýchlosti. Slovan naozaj vyhral nad Ružomberkom 1-0. Autorom gólu bol Medveď, ale iný Medveď slovinský. Zajtra má narodeniny Jan Medveď. A tak ich predčasne oslávil. No a uvidíme, či Spartak Trnava pomôže veľkému rivalovi. A v súboji dvoch mužstiev, ktoré prešli najvýraznejšími zmenami počas pandemického obdobia, bude schopný dominovať v Žiline, ktorá vymenila de facto polovicu mužstva. No tak v Žiline sa pracuje aj samozrejme aj nadväznosti, aj s mládežou, aj juniorka. Vedia presne, aký štýl, čo, takže zaplniť tie miesta si myslím, že bolo ľahšie. V Trnave tam bolo väčší nejakým spôsobom fluktuácia hráčov, tak som takisto zvedavý, ale niektoré zápasy predtým nám dokazujú, čo Žilina hrala aj s Trenčinom prípravný zápas, naozaj vysoké víťazstvo, takže uvidíme. Tu je 57-ročný Ben Štork, ktorý v Bundeslige odohral za Bochum a Dortmund, celkom 170 zápasov s Dortmundom vyhral nemecký pohár v 89. Je to veľmi skúsený tréner, ale posledné pôsobiska v Belgicku
boli pre neho predovšetkým náročné po stránke psychické, pretože musel mužstva zachraňovať. Tu je to opačné, prišiel do Dunajskej Stredy, aby ju posunul o level vyššie. Chce hrať dominantný futbal. Podľa tých vyjadrení je jeho štýl veľmi podobný Petrovi Hybalovi, teda ďalšiemu Nemcovi. Mimochodom, na Nemcov tu majú slabosť, pretože Štorg už je tretím Nemcom na lavičke Dacu. V realizačnom týme, ktorý sa takmer kompletne vymenil, zostal iba tréner brankárov Martin Raška, ten už zažíva štvrtého trénera, no a zaujímavosťou je, že kondičným trénerom je Štorkov syn. Tak určite Dac bude sa chceť vrátiť k ofenzívnemu poňatiu hry. Naozaj za predchádzajúceho trénera to bolo veľmi slabšie do ofenzívy a toto si myslím, že prečo by angažovali Berna Štorka. Myslím si, že tam by mohla byť cesta. Paulom sa previnil Jakub Grič. Tu ho máme v zábere. Ktorý je si toho vedomý, ale nič inému neustávalo. Aj Grič je jedným z hráčov, ktorí sú zatiaľ bez kontraktu, ale podľa vyjadrení vedenia klubu majú tí ostávajúci hráči Žovčak, Kira, Kario, Danko, Diara, Šimon Turik a spomenutý Grič záujem rokovať o predĺžení. Aj Michalovce, aj Dac museli svojich hráčov presvedčiť o tom, že treba ísť s peniazmi a s platmi dole. Michalovce išli minus 20% do konca sezóny, Dac dokonca minus 40%. Je jasné, že podmienky v oboch kluboch sú diametrálne odlišné, takže neviem si predstaviť, že by Michalovce museli ísť na 40%, to by už snáď aj doplácali. No, bohužiaľ, takto samozrejme nemôžeme porovnávať DAC a Michalovce, ale tam bola výzva to, aby každý klub v tých daných možnostiach relatívne tak urobil, aby naozaj zachránil sa ten vlastne klub a aby hráči pomohli klubu a potom klub zase pomôže hráčom. Čiže našlo sa riešenie a zase sa otvorí ďalšia sezóna a môžu prísť nejakým rokovaniam a upraviť tie kontrakty tak, aby boli všetci spokojní. V súboji tabulkových susedov v otváracom zápase nadstavbovej časti Fortuna Ligy pre ročník 2019-2020 je na začiatku 9. minúty stav bezgólový v Dunajskej Strede. Dac mal 8-bodový náskok na Michalovčanov pred začiatkom nadstavby. Viete dobre, že sa hrá len 5 kôl, čiže v hre je 15 bodov. Ale už som o tom hovoril, že aj tí, ktorí majú relatívne veľkú stratu na pohárové priečky, môžu v skupine 1-6 pomýšľať na baráž, pretože Slovan aj Dac, čo sú mužstva na prvom a treťom mieste aktuálne, sú v semifinále Slovnaft Cupu. Je tam aj Ružomberok a je tam aj Vion. A ak by niekto, kto skončí na miestach prvom, druhom či treťom, vybojoval túto trofej, bude sa hrať baráž v polovici júla. Takže je ľahko možné, že aj niekto, kto skončí v skupine na 7. až 12. mieste, sa môže prepracovať do pohárovej Európy. Trenčín s tým má konec koncov veľmi dobré skúsenosti a určite patrí favoritom na 7. či možno aj to 8. miesto. Som zvedavý, v akej forme bude naďalej Vion. Teraz sledujeme Panamčana Davisa. Na pravej strane jeho krajan Cesar Blackman. Davisova prihrávka mierí k Lorencovi Šimičovi. Krúžľak. Tam bola predchádzajúca akcia, kde brankár Brežička trošku podcenil situáciu a CDB mohol skórovať. Mal by sa vyhovárať hlavne na začiatku, keď ešte nie je to rozohrané a tiež brankári tiež potrebujú tiež nejakú aklimatizáciu a takéto vymýšľania veľmi nie sú prospešné v danom sektore, aký ponúkol Zeldička. Teraz sa na to môžeme pozrieť, kým je hra prerušená, takže tu máme Jedličku a Sidibeho snahu. Áno, tá lopta letela síce trochu ďalej, ale snáď to Jedlička zoberie ako memento, pretože najbližšie už by ho Sidibe mohol vytrestať. Danilo Beskovaný, majster sveta do 20 rokov vo farbách Ukrajiny a muž, ktorý Michalovce veľmi dobre pozná, pretože tam hosťoval. Ja si myslím, že bola to veľmi dobrá aklimatizácia pre neho a naozaj myslím, že podáva dobré výkony teraz v Dace, je platným hráčom a veľmi si pochvaľujú jeho účinkovanie.
Tu je Cezar Blackman, o ktorom som hovoril, 22-ročný Panamčan. Po svojom príchode do Dunajskej Stredy síce od začiatku pravidelne nehrával, ale dnes má dôveru Bernda Štorka. Jozef Majoroš na opačnej strane. Tréner, ktorého Tomáš Medveď veľmi dobre pozná. Tak s trénerom Majorošom sme hrávali za Petržalku a zažili sme veľa zaujímavých vecí aj na ihrisku, aj mimo neho. Je to výborný človek a teraz aj úspešný tréner. Keď spolukomentátor povie, že s niekým zažil veľa zaujímavých vecí, je jasné, že nic z toho sa diváci nedozvedia. Žovčák. Spätná prihrávka Kira Museli z brány. To už bude priďaleko. Za postranu čiaru Kocera videl a nejavil žiadny záujem. Nebolo čo riešiť. Lopta sa vráti na miesto, kde prešla za postranu čiaru. Vhadzuje znova Davis. Končí sa 12. minúta. Táto pauza trvala de facto o 20 dní dlhšie ako zimná prestávka. Myslíš si, že to bude mať tak zásadný vplyv na hráčov? Michalovce napríklad začali trénovať ako jedni z prvých 23. apríla, ale si bez zápasu, nemôžeš nič, nemal si kontakty v tých tréningoch. Do akej miery to môže poznačiť kvalitu? Ja zatiaľ musím povedať, že to nie je zlý zápas. Tak ja si myslím, naozaj, samozrejme, tí chalani sú všetko profesionáli a nejaká tá svalová pamäť tam je a predsa len trénujú dlhé roky v nejakom nastavení a sú mladí a je pravda, že tá pauza bola veľmi, veľmi dlhá. Zrejme bola to úplne nová vec, ktorá nikdy v živote ešte nebola. Ale ja si myslím, že naozaj chlapci si stúpili a možno ešte s väčšou vervou sa pustili po takej dlhej pauze do futbalu a možno toto pomôže k tej dobrej forme. Kvocera. Po prihrávke od Žovčáka, 1-1 Kvocera, prehodil si na ľavačku, vyskúšal to, ale strela mu vôbec nevyšla. Dopredu môže ísť kapitán domácich Kalmar a Kvocera ho zozadu zobral. Cez nohy. Žolt Kalmar je jedným z klenotov Dunajskej Stredy a hráčov, ktorých si mužstvo musí chrániť, vedia, aké to je absolvovať aj sériu zápasov bez neho, ale tento ročník by radi dohrali s maďarským reprezentačným stredopoliarom jednoznačne v základnej zostave. Žovčák sleduje loptu a využil svoje skúsenosti. Nenechal sa oklamať a nepodbehol ju Sidibe. To nebolo najoptimálnejšie. A ďalší atak na Kalmára, tento raz sa previnil Kyriakos Savvidis. Tak na toto si budú musieť radšej Michalovec dať pozor, lebo to boli veľmi nešetrné, by som povedal, dva fauly po sebe. A jednoznačne, samozrejme viem, že treba ísť blízko Kalmára, aby nejakým spôsobom nerozohrával viac lopty, ale je to kľúčový hráč, ale treba si dávať pozor na to. Hraje teraz dosť rozkuskovaná 15. minúta v 15. vzájomnom zápase Michalovčanov a Dacu v našej najvyššej súťaži. Dac má brutálnu bilanciu, 9 víťazstiev, 2 remízy a len 3 prehry, ale v tejto sezóne už spomenutá prehra 0-5. Je pravda, že v uplynulej Dunajská Streda rovnakým výsledkom doma súpera rozprášila. Michalovčania však deklarovali, ak by tu dnes zvíťazili, stále je reálna šanca aj pri tom obmedzenom počte bodov, ktoré sú k dispozícii, na to, aby súpera v tabulke preskočili. Teraz sa však musia brániť. Matúš Kira v plnom sústredení, Davis a jeho vynikajúca kopacia technika a hlavičkové zakončenie obrovitého bezkorového. Bolo však nepresné, ale potvrdzuje to, čo štatistiky neklamne hlásajú. O oboch mužstvách v štandardkách sú veľmi slabí v ich premieňaní, aj Michalovce a predovšetkým Dunajská Streda vzhľadom na tú kvalitu a svoje postavenie dáva žalostne málo gólov. Zo štandardných situácií toto bolo veľmi sľubné. Veskorovajný bol vysoko vo vzduchu, ale nezúročil to.
Je to veľká škoda, lebo naozaj zo štandardných situácií to je veľká zbraň do ofenzívy a hlavne strelenie gólov. Takisto myslím si, že nový trenér bude na tomto pracovať a bude zlepšovať túto ofenzívnu časť a myslím si, že tam je cesta ďalším gólom a hlavne viacej bonov. Dunajská Streda teda nepridala. Piatý gól zo štandarde k tejto sezóne. Horšie na tom bola po základnej časti už iba Nitra. Turík. Vynikajúci prehľad Turíka, prenáša hru na úplne voľného spoluhráča. Strela, ale nie práve najoptimálnejšia od Šejka Alana Diaru. Rovno do náručia Jedličku, ale trestu hodne zostal hráč číslom 17 v michalovských farbách sám. Na toto si budú musieť hráči DAC dávať veľký pozor. Naozaj je to natlačené a potom príde rýchly breaková situácia a naozaj hráč bol úplne voľný na tej druhej strane a trošku lepšie prenesenie, ale rýchlejšie spracovanie lopty by ho dostalo do veľmi slubnej šance a veľké šance skórovať. Dac ťahal nelichotivú sériu. V závere základnej časti 5 súťažných zápasov bez výhry, čo je najhoršia šnúra za posledné 4 roky. Ale veľa sa odtedy zmenilo. Nehralo sa, mohli prísť hráči na nové myšlienky a predovšetkým odišiel Elder Kristovao, tréner, ktorý vydržal snáď kratšie ako puklice na môjom prvom aute. Ja si myslím, že naozaj tam to nesadlo a všetci už teraz vedia, že táto anabáza trénera nebola šťastná. Niekedy to tak je a myslím si, že aj hráči nemali také nejakým spôsobom splynutie s ním. A táto prišla nová epizóda, si myslím, že s tým prišli nové chute aj pre hráčov a vrátiť sa do toho nejakého aktívneho štýlu, ktorým za trénera Hybalu Dunajská Streda bola zvyknutá hrať a robila naozaj pekné zápasy, bolo sa na čo dívať. Kocera a teraz dostal odplatu od Bezkorovajného za to, čo vyviedol pred chvíľou Kalmárovi. Ukrajinec ešte prichádza za Kocerom, aby buď sa mu ospravedlnil, alebo skontroloval jeho situáciu. Kocera to berie športovo. Tu je bývalý hráč Trenčína Milan Kocera a opäť opakovaný záver na to, ako doplatil na výškový handicap. To je také charovské, keď to môžem tak povedať ponímanie, ale veľmi dobrá hra telom. Samozrejme, Bezkorovajný si urobil priestor a ukázal, že je tam a Kocera si bude musieť dať pozor. Takýmto spôsobom sa ukazuje taká trošku dominancia a hráči ukazujú svoju nejaký priestor alebo takú sílu. Matúš Kýra, luhanský výkop, ale rovno k Dominikovi Kružliakovi. Dnes máme na trávniku dvoch bývalých kapitánov Ružomberka, Igora Žovčáka a práve Dominika Kružliaka, ktorý je teraz pri lopte. Objavili sa správy o tom, že ho chce do svojich radov získať Everton a Atalanta Bergamo, ale jeho manažer Olešťák okamžite dementoval tie správy a hovorí, že sú 3 roky staré. Takže niekto len asi vytiahol staršie informácie. Overoval som to na vedení Dacu, že či sú v panike, pretože Kružliak prišiel iba minulý rok. Ale všetko nasvedčuje tomu, že v prostredí, v ktorom sa mu veľmi páči, ešte nejaký čas zotrvá. Tak je to vždycky dobré, keď hráč má ponuku a aj pre klub, aj pre Slovensko je fajn, že majú záujem takéto manšafty, tak škoda, že to bolo stále 3 roky. Stanislav Danko ponúkol ďalšiu koncovku Modibovi Sidibemu. Sidibe na to, že je najnedočkavejším útočníkom našej ligy, pretože je najčastejšie v offside, sa dnes za touto líniou drží veľmi dobre a dostáva sa do koncovky, ale ani jedna nebola s tým oslavným gestom. Tak hráč, ktorý je aktívny a hrá tak väčšinou na čiare offside-ovej, väčšinou sa dostáva do takých situácií, do autových, ale jak sa hovorí, treba pokúšať a možno toho Sidibemu vyjde. Aktivita je stále lepšia ako
ako pasivita. A hlavne sebavedomie Michaloviec je veľmi dobré, veď v piatom kole tu uhrali remizu 1-1, vôbec prvé body, ktoré tu získali počas svojich výjazdov vo Fortuna Lige. Teraz sa ale znova bránia Davis, dobrá hlavička, chýbala je však presnosť, ale Erik Ramirez si urobil priestor, nabehol si, Davis ho krásne našiel, Dac však neskóruje. Davis mal veľmi veľa času. Nedostúpenie trošku lepšie. Bolo to trošku zo zaklonu, ale dobrá šanca. Musí musieť hráči Michaloviec dávať pozor na tieto centrované lopty na vysokého Ramireza. Tam takisto je veľká pravdepodobnosť skorovania. Ramirezovi rozhodne ten výpadok radosť nepriniesol, pretože bol v dobrej forme. 4. marca dal gól proti Popradu. Predtým v lige sa presadil dvakrát proti Žiline pri remize 2-2. Takže určite chcel pokračovať tých gólových zásahov a rád by na to nadviazal pri reštarte súťaže, ale dnes zatiaľ svoje pokusy do siete nedopravil. Keď už som hovoril o tej zlej bilancii piatich zápasov bez výhry a hlavne tej poslednej prehre s Trnavou 0-1, ktorá bola pre Trnavu spasonosná, pretože vďaka nej sa Spartak dostal do skupiny o titul, tak v piatich súbojoch až 4-krát Dunajská Streda neskorovala. Takže aj to je jedna z tém pre Bernda Štorka, ktorý vie, že na zakončení bude musieť popracovať. Diváci boli zvyknutí do Dunajskej Stredy chodiť na góly v súperových bránach. Dnes tam zatiaľ ani jeden nevideli. Na Michalovce sa ubrania aj pre túto chvíľu. 23. minúta, Kvocera. Vytlačaný Vidom. Potom, čo odišiel piatý strelec historických tabuliek Dacu, Christopher Vida do Glivic. Už aspoň nemusíme každému Vidovi hovoriť krstným menom. Ostal Mate, ktorý konec koncov Štorka veľmi dobre pozná, pretože pod ním hrával v maďarskej reprezentačnej 20-ke, tak ako aj Zsolt Kalmár. Divkovič zabehol si na opačnú stranu, Blackman. Divkovič, prihrávku si pýta Davis, úplne voľný na ľavom krídle. Blackman má však iné starosti, musel odolávať až trom protihráčom a poradil si. Kružliak, Vida. Bez korovajného prihrávka nenašla Ramireza, ale Dac zabojoval. Aj zásluhou Andraša Šefera. Ďalšieho z plejady Maďarov v kádri Dacu. Šefer hostiuje pre zmenu z druhého janovského klubu, a to z Genovy. Škoda Ramirez, že teraz nedával viacej pozor. Bol prekvapený, tá lobda šla veľmi dobre, mal veľa priestoru. Ale nechal si ujsť do aut. Ale po tejto ľavej strane už išli asi tri veľmi slubné akcie. Michalovce by si mali dávať pozor hlavne z týchto krajných strán a hlavne z tejto strany. Lebo dobrý center a Ramirez by mohol mať veľkú šancu. Žovčák s krásnym prehľadom. Teraz východňári pekne kombinujú znovu. Igor Žovčák. Lopta sa medzi tým dostáva bezkorovajnému, ktorý nakoniec odkopáva za postranu čiaru a Kvocera chce rýchlo hodiť. Zrejme si vyberie muža s rovnakým elírom. A tým je Igor Žovčák. Kapitánová prihrávka po zemi nakrátko. Z otočky center Jozefa Šimona Turíka na hlavu Modiba Sidibeho, reprezentant Nigeru, nenarobil veľké starosti brankárovi Jedličkovi. Bezkorovaný. Šimič. Dobré vystúpenie Jakuba Griča. A pekne zapracoval aj Danko. Diara.
Sidibe. Diara. To bola prídlhá prihrávka, ale neprofituje z nej Žolt Kalmar, pretože dobre sa mu do cesty postavil Savidis. A v zápätí ešte Kvocerová snaha prelstiť bezkorovaného. Vhadzovačak bude dať menovite Erik Davis. Čo je dobré, je, že Michalovce naozaj postratil lopty, okamžite sa snažia napadnúť DAC a trošku mu znemožniť nejakým spôsobom sa dostať z defenzívy. Čo sa im párkrát aj vydarilo, aj či CDB, aj teraz zblokovaná strela, či zblokovaná akcia. Čiže to by mohla byť cesta k tomu prekonaniu jedličku. Dac by sa potreboval dostať rýchlo do pohody, aby išiel v dobrej nálade na prvé semifinále Slovnaft Cupu, ktorého čaká už na budúci týždeň 17. Ďalší týždeň je odveta, 8. júla je finále na Bratislavskom tehelnom poli, takže ozaj ten termínovník práve kvôli tomu, že pohár bol ešte rozohratý, je nafulovaný a to je aj odpoveď Unie ligových klubov pre všetkých kritikov toho modelu, ktorý bol zvolený, že skrátka tam nebol asi priestor, povolenie a finálny verdikt o tom, že sa môže hrať, prišlo 3. júna, ale odštartovať 6. sa nedalo a to sa hovorí, že ak by sme mali stihnúť 10-kolovú nadstavbu, muselo by sa už hrať 6. aj to by bolo na hrane, muselo by tam prísť ešte výnimka od UEFI a tak ďalej a tak ďalej, takže aj ty, Tomáš, ako zástupca hráčov vo výkonnom výbore Slovenského futbalového zväzu, zrejme zdieľaš ten istý názor, že skrátka nebolo to kedy odohrať. Nebolo to kedy odohrať, tam naozaj terminová listina naozaj bola nemenná, my sme nemali nejakým spôsobom sa dostať k tým časovým väčším dávkam zápasov, ako nakoniec to šlo. Toho 27. treba odovzdať účastníkov pohárov, od hlavného hygienika sme stále nemali nejakým spôsobom tú správu až toho 3. a ty nemôžeš ísť hneď za týždeň, tam je veľa procesných vecí a veľa príprav na to, aby si šiel hneď po rozhodnutí o týždeň hrať. Tam proste bohužiaľ z časových dôvodov bolo jednoznačne takéto riešenie, aké bolo. Len Slovan Bratislava, Žilina a z pochopiteľných dôvodov Trnava, pretože tá chcela hrať čo najviac zápasov, aby mala väčšiu šancu dostať sa do prvej trojky. Len tieto tri mužstva boli za to, aby sa odohrala celá tá pôvodne plánovaná nadstavba. 8 ďalších tímov bolo za model, ktorý nakoniec prešiel a už spomenutý Trenčín chcel kompletné zrušenie. Teraz na miesto zrušenia prišlo krátkodobé vzrušenie, ale Michalovce si neprihrali presne. A aj Sheikh Alan Diara, ktorý ten center nezvládol úplne optimálne, už musí šprintovať dozadu, pretože sleduje chrbát Žolta Kalmára. Zemplínčania ustáli aj tento výpad domáceho tímu. Je to pre nich jubilejný 150. Fortuna ligový zápas. Uvidíme, koľko z tých ďalších v tomto drese ešte absolvuje Modibo Sidibe. Michalovce sú pre veľmi veľa futbalistov prestupnou stanicou. O to ťažšie sa tam pracuje aj trénerom. Ozaj málo ktorý hráč vydrží viacero rokov. Je pre nich dobré, že hrajú Fortuna ligu, že získajú skúsenosti a posúvajú sa ďalej. Možno len jedna istota je v Michalovciach, že tam kariéru ukončí Igor Žovčák. Tomu končí polročná zmluva, on už niekoľko cyklov absolvoval iba s polročným kontraktom. A ten ďalší, hovoril som s ním pred zápasom, určite podpíše, ak bude zdravý, vyzerá, že áno, pretože nechce končiť kariéru pred prázdnymi tribúnami, chce zažiť rozlúčku futbalovú so všetkým, čo k tomu patrí, takže ešte sa premôže a pôjde aj napriek tomu, že má 37 rokov a rozbehnutý iný biznis, pôjde muž, pre ktorého už futbal zďaleka nie je jednoznačnou prioritou v kariére ďalej, ale v Michalovciach má výborné podmienky, trénuje tak, ako on chce, tak, ako potrebuje. Dnes prišiel sám na zápas, takže vychádzajú mu v ústrety a on sa to snaží na ihrisku vždy oplatiť maximálne. Bola by škoda, že ešte keby teraz končil, ale dúfam, že ešte na pol roka, na rok sa prekoná a pôjde ďalej. Naozaj je to veľká persona, veľký hráč a pre kabínu Michaloviec je veľmi potrebný a aj nabáda hráčov, to je úžasné, že treba robiť duálnu vec a má už pripravené svoje ďalšie kvázi pôsobenie, zamestnanie, čo je veľmi dobré a takto pôsobenie na hráčov
a hovorí, aby riešili svoju budúcnosť skôr, ako skončia. Teraz sa však musí vrátiť držiteľ 5 majstrovských titulov. Trikrát bol majstrom so Slovanom, raz s Ružomberkom a raz dokonca s pražskou Spartou. Ramírez! Gól! Dáš vedie 1-0. 31. minúta. Po strate lopty Milana Kvoceru ešte na polovici Dunajskej Stredy prišla blesková akcia domácich. A tí z rýchleho protiútoku otvárajú skóre. Tuto to vidíme. Výborná prihrávka na Kalmára. Perfektné zabehnutie Erika Ramireza. A záver už nepotrebuje žiadny ďalší komentár. Každý z hráčov Dacu bol pri lopte skôr ako protivník. Vo farbách súpera a to rozhodlo. Tu vidíme, že tak Kalmár ako aj Ramirez a de facto aj zakončujúci Marko Divkovič obstáli na výbornú v tejto akcii. Tam bol problém to, že naozaj strata lopty a rýchle prenesenie do breakovej situácie. Veľmi dobrá kolma prihrávka, veľmi dobré zabehnutie Ramireza, fantastická Kalmarová prihrávečka. Naozaj, jak ona pod nose. Tam som myslel, že trošku Ramirez pomalil tú akciu, zasepčí, ale fantasticky našiel hráča ešte lepšie postaveného a krásny gól. Celá akcia naozaj ako z učebnice. Bola to prvá strela na bránu Dunajsko-stredského týmu a hneď skončila za chrbátom Matúša Kyru. Tu sme videli jednoznačne, ako to je, keď naozaj hráči sa snažia ísť do ofenzívy a prepadnú pod jednou stratou lopty. A okamžite môže byť táto situácia využitá na breakovú situáciu. Prenesenie na 3 dotyky na druhú stranu do golovej situácie a naozaj veľmi pekná akcia s krásnym golovým koncom. A som pocit, že Pichalovci sa trošku osmelili. Som práve, prepáč, chcel povedať, videl som nahnevaného Jozefa Maroša. Zdalo sa, ako keby v tejto situácii boli s príliš veľkým počtom hráčov už vpredu. Kvocera stratil, možno si boli istí, že tú loptu získajú, pretože to bolo ultra ďaleko od ich brány, ale tam tá prvá dlhá prihrávka a potom rýchla kombinácia na jeden dotyk a gól. Áno, možno predchádzal tomu neodpískaný faul alebo nejaká tá situácia pred tým, ako stratil Kvocera loptu. Čiže môžeme to vyhodnotiť rôzne ako, ale tu vidíme v týchto dvoch momentoch, ako je to, keď s väčším počtom prechádzate do ofenzívy, strata lopty a okamžite nestačíte sa zasunúť dole. Takéto hĺbkové prihrávky dve a dostanete sa na 3 dotyky úplne za obranu a nejakým spôsobom. Na druhú stranu nesmieš prestať hrať, aj keď je nejaká sporná situácia. Nesmiem prestať hrať, musím sa venovať tomu. A naozaj, ja si myslím, že Michalovce trošku vystrkovali rožky a v tom momente dostali gól. Tak pre nás je dobre, že sa otvorili z kvázi strelecké brány a uvidíme, čo to spraví za zápasom. Michalovce budú musieť trošku vyliesť vyššie, trošku viacej ísť do ofenzívy, keď sú niečo s tým zápasom urobiť a možno to bude veľmi dobré pre náš zápas. Dunajská Streda v tej live verzii tabulky s aktuálnymi 3 bodmi, ktoré by v 35. minúte za stav 1-0 získala, má len štvorbodovú stratu na Žilinu a môže na ňu pred zajtrajšou dohrávkou Trnavou v prípade dnešného víťazstva vyvinúť tlak, ale 3 body len tak Michalovce odovzdať nebudú chcieť. Ešte stále je pred nami skoro hodina hry v prvom súboji nadstavbovej časti pre oba týmy na Žitnom ostrove. Mužstvo Bernda Štorka vedie 1-0. Michalovce mali nejaké 2-3 akcie, ktoré naozaj mohli zaváňať golom, hlavne tu po tej pravej strane výborná prihrávka. A keby Sidibe si rozmyslel alebo si nejakým spôsobom išiel do sklzačky, trošku viac čítal hru, bola by to veľmi podobná situácia, ako zakončil Ramirez. Ešte raz sa pozrime, čo rozúrilo Jozefa Majoroša. Takto bezkorovaný zozadu postrčil Kvoceru. Treba povedať, že to nebol prvý takýto kontakt týchto dvoch hráčov a hlavný rozhodca Kiš to do týchto chvíľ púšťal, takže potvrdili sa slova Tomáša Medveďa, skutočne bolo treba hrať.
Hejs sa neozval. Boli tam ruky, no ťažké rozhodnutie. No. Rozhodca to vyhodnotil tak, ako to vyhodnotil. Treba hrať dokiaľ rozhodca nezapíska. Naozaj to bola veľmi rýchla situácia. Bohužiaľ, hráči Michalovec možno trošku prestali hrať a Dunajská to využila veľmi krásnou kolmou akciou a zakončením. Aj v tomto prípade sa jednalo o čistý súboj, po ktorom zostal Šejk Alan Diara na trávniku. Podľa pravidel si počínal Andra Šefer. Ramírez. Davis. Ramírez zatlačený takmer k rohovej zastávke, ale využíva svoju dobrú postavu. Šefer. Obchádza Danka a Šefer. Tečovaná strela Divkoviča, rohový kop. Nepríjemné okamihy pre futbalistov Michaloviec. V 37. minúte mohol Divkovič aj s pomocou teču zaznamená ďalší gól, ale bude z toho iba rohový kop, ktorý potrebujú hostia ustrážiť, ubrániť. Na rohy 2-0, na góly 1-0. Tam je Duškýra. Tam je veľmi dôležité, aby Michalovce teraz naozaj trošku sa otriasli z toho gólu a skúsili do polčasu sa trošku zmobilizovať a pokúsiť sa vyrovnať. Toto bol ďalší pekný moment, pretože Davis centroval ľavačkou, bezkorovaný odskočil dozadu. Väčšinou sa tí zakončujúci hráči tlačia čo najbližšie k bráne, ale on práve tou velikánskou postavou robustnou vie, že má dobrú hlavičku aj povedzme z väčšej vzdialenosti. Všetko bolo OK, ale nakoniec tam došlo k porušeniu pravidel ešte predtým, než bezkorovaný hlavičkoval. Takže bude to len kop od Kirovej brány. Ale zase štandardná situácia, zase bezkorovaný, zase lopta ohľadala, majú to nacvičené. Matúš Kira neudrží v tomto zápase 8. čisté konto sezóny. Jedlička mal na konte odvenuli menej, ale môže sa stále k svojmu súperovi priblížiť. Podstatné pre oba týmy sú jednoznačne však body. Sidibe. Kvocera. Vocera, dobrý center. Mal nájsť nabiehajúceho a rýchleho Šejka Alana Diaru. Michalovce pokračujú v akcii. Prudká strela vedľa jedličkovej brány. Toto je jednoznačný recept Michalovce. Snažiť sa nejakým spôsobom udržať loptu na útočníka, prikryť si ju a skúsiť si po stranách prísť po centrované lopty. Veľmi výborná lopta smerovala do 16-ky. Tam bol síce už iba jeden hráč, ale lebo Kdybe bol v súboji nižšie. Toto je, myslím, že Michalovce takým spôsobom mohli ohroziť z dobrej nejakých brejchových situácií. V druhom polčase sa vrátiť do zápasu a zase Dunajská Streda, myslím si, že môže využiť to, že trošku sa otvorí priestor v michalovskej defenzíve a môže skorovať druhýkrát. Žovčák môže hrať. Šimon Turik mu vrátil. Žovčák medzi časom prenáša na opačnú stranu, kde je mladučký Matúš Vojtko. Grič. A opäť k 19-ročnému rodákovi z Michaloviec Vojtko. Pomaly sa posúval dopredu Šimon Turik. Grič. Savidis. Dominik Kružľak, jeden z trojice obrancov, ktorým dnes Bernstorff dal jasné pokyny, že to musia ustrážiť predovšetkým oni, aj keď je tam výrazná pomoc oboch krajných hráčov, či Davisa alebo Blackmana. Ale to rozostavenie od začiatku dávalo tušiť, že Dunajská Streda bude chcieť kontrolovať loptu, že bude ovládať hru a tlačiť sa za gólom. Nakoniec síce nemala množstvo streleckých pokusov, respektíve nemala množstvo presných, alebo ak chcete, dala gól z jedinej a prvej strely na bránu. Teraz sa to ale môže zmeniť, tu je ďalšia príležitosť, Kira chytá! Tak to bola šanca, do ktorej sa dostal v 41. minúte Andra Šefer. Unáhlil sa, to ty ako ligový kanonier musíš vedieť, či
nestrieľal príliš skoro, tam vidíme, že sa mu dobre snažil do cesty postaviť vracajúci Cario. Ja si myslím, že tam už veľa toho nemohol urobiť, akurát mu aj vyšli kroky dobre, len hovorím, lepšie trafiť, zamieriť, možno trošku, hovorím, to sa ťažko povie takto, ale naozaj, myslím si, že v tejto pozícii neurobil, urobil všetko dobre, čo mal, len mal mať možno trošku väčšiu razanciu a trošku tú loptu skryť na kraje. Z FC Janov prišiel 21-ročný maďarský futbalista Andra Šefer, takisto na hosťovanie. Ukázal veľkú rýchlosť, dobre si loptu posunul, všetko bolo ideálne, ale zároveň pochválime aj skúseného Španiela Caria, ktorý sa k nemu rútil a dokázal ho dostať pod tlak v význame a v zmysle tom, že Šefer zakončoval o niečo skôr z väčšej vzdialenosti a Kira situáciu zvládol. Takže stále 1-0, 42. minúta, Dunajská Streda v domácom prostredí vyhráva nad Michalovcami. Grič. Veskorovaný. Danko. Ramirez. Davis. A sa zdalo, ako keby naslepo hľadal Žolta Kalmára v pozícii, kde sa ten často nachádza. O niečo neskôr, ale predsa odpískaný offside. Šimič už rozohral. Vida. Kružliak. Vida. Šefer. Teraz mal na malé. Kvocera dobre čítal hru. Dobehol o zlomok sekundy neskôr. Davis. Vida. Kružliak môže ísť dopredu. Vyskúša strelu. Dominik Kružliak. Tak to bolo perfektné dielo. Akurát nepresné. Imaginárni diváci zatlieskali. Strela fakt pekná, len na to, aby z toho bol dokonalý Angličák, musela ísť tak o 1,5 metra nižšie. Šefer, ten páli a v poslednej chvíli sa mu hádže pod nohy Kyriakos Savvidis. Je cítiť, že Dunajská Streda chce pribaliť ešte jeden gól Michalovčanom do šatne. Tak je veľmi dobré, že Dunajská Streda sa pokúša aj zo takých väčších vzdialeností, alebo teraz ako Šefer išiel do strely trošku, myslím si, že neskôr zareagoval, alebo mal to vyriešiť trošku rýchlejšou strelou a myslím, že bola by to veľmi nepríjemná strela. A toto je cesta. Využívať aj situácie alebo strelu z väčšej vzdialenosti, toto veľmi upsetuje na našich štadiónoch. Kalmár teraz veľmi ľahko vážne stratil loptu, zobral mu ju Kvocera. Šimon Turik. Michalovčania, technická strela do priestoru, kde bol Martin Jedlička. Zbytočná strata, alebo zbytočná ponúknutá šanca pre Michalovce. Na to by si trebalo dávať pozor naozaj v týchto zónach. Je to veľmi nebezpečné a hovorím, keď už nejakým spôsobom špekulovať, tak trošku na inom pásme. A mohla to byť naozaj golová šanca. Bol to Jozef Šimon Turi, ktorý vystrelil, ale Jedlička sa prekvapiť nenechal. Kvocera, prihrávka tento raz po zemi, ešte CDB. Veril, že dokáže pritlačiť Lorenza Šimiča. Žovčak vybojoval aut, oprsia Erika Davisa. CDB a opäť len aut. Tu vidíme, že naozaj Michalovce sa neboja ísť až do ofenzívy, naozaj keď bude po napadaní hráčov Dunajskej Stredy ich pritlačia, urobia chyby a myslím si, tak toto je, jak som už hovoril, cesta k tomu prekonaniu DAC defenzívy a musia si hlavne dávať pozor na tieto breakové situácie do voľnej obrany s väčším počtom, keď vyjdú do ofenzívy, aby sa vedeli skôr vrátiť späť a takisto, aby to nevyriešili, ako vyriešili gólom hráči Dunajskej Stredy predchádzajúcu akciu. Pred chvíľkou to Grič takticky urobil asi dobre, pretože bolo síce odpískané, ale cítil, že má do spoluhráčov znova vpredu a tak ešte podržal loptu. Hlavnému rozhodcovi Kišovi sa to síce nepáčilo, ale Grič vyviazol iba s napomenutím. Hrá sa v tomto momente už nadstavený čas. Jedna minúta dispozícia aj pre Erika Davisa. Ďalší z jeho centrov. Lopta na kopačke Vidu. Z hranice pokutového územia Maté Vida mohol určite zakončovať lepšie, ako to nakoniec urobil. Pozrieme sa, čo tomu predchádzalo. Predovšetkým
Výborný center Erika Davisa. Michalovčan, Matúš Vojtko odkopol rovno pred seba, kde prišiel nabiehajúci Matej Vida a vidíte, ako s tou akciou naložil. To sú posledné okamihy prvého polčasu, ktoré ešte ozvláštni žltá karta pre Lorenca Šimiča za tento faul na Šejka Alana Diaru. A Michalovce stihnú aj rozohrať. Zrejme dlhý nákop. Michalovce sú však vo vzdušných súbojoch v našej lige na úplnom chvoste štatistického porovnania. Naopak Dunajská Streda tam patrí medzi elitu, čomu ju predurčujú vysokánske postavy, takže jasné, že sa všetko vo futbale môže stať, ale pri bránení vzdušného priestoru má Dac velikánsku výhodu. No uvidíme. Matúš Kira je ďaleko zo svojej brány. Danková rozohrávka. Pozrite sa. Nebola to márna snaha. A ešte rohový kop, pretože tesne predtým, ako by bol zakončoval. Jakub Grič musel jeden zo zadákov Dacu od hlavičkova do bezpečia. Vôbec prvý rohový kop Michaloviec pre skvelého technika Igora Žovčáka. A aj majster Tesár sa nakoniec takto úťal. Po tom, čo sa šmíkal na tejto strane Kvocera, raz sa pošmykol aj pred tým gólom, hoci bolo to s výrazným postrčením Danila Bezkorovejného, sa pošmykol pri rozohrávke rohu a Igor Žovčák a nakoniec teda z toho nastavenom čase žiadna pohroma pre domácich nebola. Dac vedie 1-0 po 45 minútach. Diváci s úsmevom zobrali aj tú Igorovú smolu v závere prvej časti, ale predovšetkým ich teší gól z 31. minúty, ktorého autorom bol Marko Divkovič. Tretí gól Divkoviča v tejto sezóne. Hráči Dacu musia počkať, najskôr odídu Michalovčania. My vám z pochopiteľných príčin neponúkneme polčasový rozhovor, rozhovory prinesieme až po skončení stretnutia, takže zatiaľ iba pohľad na štatistiky a hodnotenie Tomáša Medveďa. Tak myslím si, že sme videli celkom zaujímavý prvý polčas. Boli tam aj šance, veľmi krásna gólová, čo predchádzalo gólu, veľmi krásna rozohrávka. Trošku možno môžeme riešiť, že to bol nejaké nedovoleným, predchádzalo nebolým faulom, ale myslím si, že naozaj potom prišla veľmi krásna akcia, ktorá skončila gólom. Michalovce mali takisto tiež nejaké šance a ja si myslím, že v druhom polčase uvidíme dobrý fotbal. Dunajská Streda je aktívna, vystrelila 10 krát, ale nepresná. Dala iba 2 krát projektil smerom na bránu. Stačí jej to však na to, aby viedla 1-0 nad Michalovcami, ktoré si určite v polčase povedia, že je to zápas, v ktorom rozhodne nie sú bez šance. A tak sa máme na čo tešiť v druhom polčase na stanici Orange Sport. V prvom stretnutí nadstavbovej časti je zatiaľ teda stav priaznivejší pre Dunajskú Stredu, ktorá vedie nad Michalovcami 1-0 a my sa na vás po pauze tešíme. Dobrý večer z Dunajskej Stredy na stanici Orange Sport. Sledujete prvé kolo nadstavovej časti skupiny o titul, kde favorizovaná Dunajská Streda v súboji tabulkových susedov vedie nad Michalovcami 1-0 po gole Marka Divkoviča z 31. minúty, ktorému predchádzal súboj Kvoceru s Bezkorovaným. Michalovčania ako keby na zlomok sekundy prestali hrať v nádeji, že z toho bude odpískaný faul. Nestalo sa a domáci to potrestali. Ramírez si pripíše gólovú asistenciu a Divkovič je teda autorom zatiaľ rozhodujúceho gólu, ale Michalovce budú chcieť po zmene strán urobiť všetko preto, aby sa vrátili do boja minimálne o jeden bod. Ten si myslím, že pri postavení v tabulke a pri kvalite oboch tímov by pre nich bol pekný z ihriska supera, ale Dac to nepripúšťa. Všetko je pripravené. Začína sa druhý polčas. Po úvodnom hvízde rozhodcu Kiša. Len v rýchlosti si povedzme teda zostavy, v ktorých oba týmy nastupujú. Martin Jedlička v bráne Dacu. Pred ním Kružliak, Šimič, Bezkorovaný. V strede Matej Vida, obklúčený Cezarom Blackmanom, ktorý je na pravom krídle, na opačnom takisto Panamčan Erik Davis. A bezprostrednej blízkosti Mateho Vidu ďalší dvaja maďarskí futbalisti. Andraš Šefer, ktorý mal takisto veľmi peknú šancu v prvom polčase, a Žolt Kalmar. Na hrote potom Erik Ramirez s číslom 9 a s 29-kou mu veľmi kvalitne sekunduje dnes
Úspešný strelec Marko Divkovič. Michalovce nastúpili na Žitnom Ostrave v tejto zostave. Matúš Kiraj v bráne, obrana štvorica Vojtko, Grička, Rio, Žovčák. Pred nimi s 88-čkou Kyriako Savidis. Na ľavom krídle Šejk Alan Diara, veľmi viditeľný v prvom polčase, ale nie až tak úspešný. Čo do zakončenia Stanislav Danko má číslo 15, 12 Jozef Šimon Turík. 27-čku nosí Milan Kvocera a v útoku je 8-gólový Fortuna ligový strelec a špecialista na dac Modibo Sidibe, ktorý ale zatiaľ dnes takisto gól nedal, pretože sa to nepodarilo ani jednému z hráčov zemplínskeho tímu. Spolu so mnou sleduje tento súboj aj Tomáš Medveď, ktorému opäť želám pekný večer. Pekný večer aj tebe. Tomáš, vítaj pri mikrofóne, samozrejme aj všetkým divákom stanice Orange Sport. Budú pred nami ešte ďalšie 4 kola a my vám toho futbalu budeme chcieť ponúknuť tak veľkú porciu, ako sa len dá, takže snaha je, aby Orange Sport odvysielal z každého kola po 2 zápasy a prípadnú baráž taktiež. Teraz pozor na akciu Dacu po rozohrávke rohového kopu. Kira si mohol vydýchnuť hneď v 47. minúte. Chceli Dunajsko-Strečania pridať ďalší gól. Je pravdou aj to, že od tej 31. minúty sú výrazne aktívnejší. Snažia sa zatlačiť supera, ale ten odoláva. A odolal aj pri akcii, kde mohol vyniknúť Jolt Kalmar. Tu sa ešte raz pozrime na režiséra všetkých takýchto rozohrávok. Veľmi pekne rozohraté a aj veľmi pekne kopnuté zo strany Kalmára mieril k ľavej žrdi Kirovej brány. Naozaj veľmi pekná akcia. Toto sa veľakrát už skúša. Videli sme to v viacerých ligách a som rád, že je tu táto akcia nacvičená. Je to veľmi účinná. Keď sa to dobre kopne, je tam súčinnosť a naozaj Kalmár to kopol veľmi dobre. A bol by to zase najveľmi pekný gól, keby to vyšlo. Posledný Kalmárov gól je spojený s 9. novembrom minulého roka ešte do siete trenčianskeho AS. Vtedy dávali góly za Dac iba maďarskí futbalisti Vidovci a jeden Kalmár, jeden Vida už je v Poľsku, druhý dnes na trávniku a takisto mal vynikajúcu šancu v závere prvého polčasu. Teraz Savidis, ktorý síce nevyzerá na to, že rány rozdáva, pretože Savidis je tretím najfaulovanejším hráčom Fortuna ligy, ale v tomto prípade pritvrdil a trochu pomstil spoluhráča Šejka Alana Diaru. Francúz stále leží na trávniku. Jedna z tém, ktorá sa riešila v tom období plnom diskusie, či dohrávať ligu, nedohrávať ligu, či dohrávať druhú ligu, či vypadávať, nevypadávať. Momentálna situácia je taká, že posledný tím bude hrať baráž s víťazom druhej ligy, ktorá sa dohráva takisto v obmedzenom režime, ale jedna z tém, ktorá sa tam riešila, bolo 5 striedaní. Myslíš si, že to je otázka, Tomáš, ty ako zastupca hráčov, ktorú hráči napríklad chcú, aby bolo 5 striedaní, povedzme aj do budúcnosti? Tak je to nejaké novum, určite možno nebol nejaký taký väčší čas na to, aby sa to nejakým spôsobom rozoberalo dlhšie. Bola to nejaká možnosť od UEFA, ktorá toto striedanie, alebo tieto dve striedanie navyše dala. Ja si myslím, že naozaj je to fajn, že tam je taká možnosť. Ide o to, že nemusíme využiť všetky striedania, ale išlo o to, že keď sa budú dohrávať a je to stlačené termíny, že hráči po tom dlhej pauze mohli prísť nejaké zranenia, aby sa to nejakým spôsobom nedotrénované niektoré manšafty, aby tí hráči mali možnosť vystriedať. Pre Fortuna ligu ale v tomto modeli to teda neplatí a ostáva všetko po starom. Ramirez v detailnom zábere našej kamery, ale bude bez lopty, pretože hadzovali Michalovce a ďalší tvrdý súboj, tentoraz to bol Krúžliak, ktorý poslal na trávnik. Šejka Alana Diaru, výhoda pre Michalovce, Danko posúva sa sám, ale dlhánskym krokom, bez korovajny, tak konečne vidím človeka, ktorý má 7 milové kopačky, lebo to bol snáď 1,5 metrový krok a Ukrajinec ho využil dokonale. Z pozície Michalovec je to veľká škoda, že nedokončili tú situáciu rýchlejšie. Tam zbytočne počkal hráč na to a nedal tú prihrávku pred obrancu, vtedy, keď už boli rozbehnutí, a počkal si aj bez Korvaného a ten vlastne dobrým návratom zneškodil vlastne túto veľmi dobre čitajúci sa akciu. Výborná strela. Toto je liek, ktorý by Michalovce mohli ísť trošku viacej
využívať strely z diaľky a pokúšať sa buď nejaké odrazené lopty, potom ale hovorím, dostať, dať trošku do nejakých takých väčších problémov a snažiť sa aj z tých krajov to, ako tu na tom prvom polčase po pravej strane im to vychádzalo. Tu ešte raz vidíme Savidis, niečo podobné ako Kružľak v prvom polčase. Výborná strela pre Michalovce, bude už iba tá, ktorá skončí v bráne. Čecha Jedličku, ale rozhodne to bolo sympatické zo strany gréckého stredopoliara. Však detaile máme Dominika Kružľaka. A ten stále nevhadzuje. V 52. minúte teraz slušný dlhý a od Ramireza, toho síce Kario otlačil, ale nakoniec loptu musí získať až Matúš Vojtko. A teraz to vidíme vlastne, toto je Tomáš aj návrat tej situácii pred Dunajsko-Stredským gólom, že hlavný rozhodca Kiš sa snaží veľa tých súbojov buď pustiť, ak to len, čo len trochu ide, alebo ich píska až v takejto už úplne hraničnej fáze. Tak v rámci tej hry, aby sa to nekúskoval, ale nejakým spôsobom sa je dobré, keď rozhodca pustí tú hru a potom Matvíka spýtne, ale dôležité je pre hráčov, aby neprestali hrať až potom, keď rozhodca odpíska. To stále niekedy, alebo myslím si, že určite všetci stále prizvukujú hráčom, aby sa venovali maximálne po nejakých tých sporných situáciách, neprestávali hrať až keď rozhodca zapíska. Je len dobrá, aby stále boli na ihrisku, stále rozmýšľali na tom, že naozaj rozhodca nemusí písknúť, môže, je to na jeho rozhodnutí, ale hrám až dovtedy, dokiaľ lopta bude mimo hry alebo odpískaná. Keď sa vrátim trošku, mne sa veľmi páči Ramirez v rámci tohto, ako je pripravený, keď som ho videl predtým a ako teraz, to je naozaj diametrálny rozdiel. Akurát je otázka, či máš na mysli predtým, keď pôsobil v Senici, alebo predtým, keď bol vo Farbách Dácu. Tu je príležitosť, ale lopta letí na hornú sieť Dunajsko-Stredskej brány, tak to by bol kúsok, o ktorý sa pokúšal Jozef Šimon Turík. Nedal však gól, znúcecnosť to mohla byť, pretože Turíkovi to úplne nesadlo po centri Igora Žovčaka, ako keby hral trochu holeňou, neviem, nechcem mu ublížiť, ale... Tak trošku zle ju trafil, ale veľmi dobrá Igorová prihrávka do nebezpečného územia. Možno keby lepšie trošku sa pripravil na tú šancu a lepšie ju zúžitkoval, mohol by to väčší problém. Mate Vida. Šimič. Ten má žltú kartu z prvého polčasu. Šafer a Savidis nekompromisne. Si ide pre kartu tento raz, ako keby mu to v 54. minúte hlavný rozhodca Kiš spočítal aj s tými predchádzajúcimi stretmi, v ktorých Savidis rozhodne nešetril energiou. Ja myslím, že až toto bolo na charu. Áno, toto bolo čisto na charu, do tela hra. Savidis je naozaj taký, by som povedal, veľmi dobre pôsobiaci hráč, tvrdý, nekompromisný a taký čistič toho prostredia okolo defenzívy. Davis, rohový kop, predac v 55. minúte, po tom, čo od hlavičko hával Jose Cario. Michalovce budú hrať na stavovej časti v domácom prostredí, len dva zápasy. Trikrát vycestujú na ihriska súperov a dnes teda začínajú na pôde, ktorá býva aj horúcejšia, pretože je iné hrať v Dunajskej strede, keď sú diváci iba z ruchových mikrofónov a púšťa ich efekty DJ, a je iné, keď je tu skutočné peklo. O to viac si možno Zemplínčania verili. A veria. No v 55. minúte prehrávajú 0-1. Matúš Kira, ktorý s veľkou pravdepodobnosťou po sezóne odíde. Chce v tých záverečných dueloch nadviazať na sériu svojich vynikajúcich výkonov, ktoré v tomto mužstve predvádzal a predvádza. Je to veľmi dobrý brankár. Myslím si, že tam ale 10 zápasov odchytaných. Naozaj veľmi,
veľmi platný. Naozaj dôležité, keď máte veľmi dobrého brankára, je to veľmi dobré pre defenzívu, že vás podrží. A takisto potom má veľký podiel na tom, že Michalovce stoja tak, ako stoja. Ty rád prirovnávaš hráčov? Napríklad, že by si Okirovi povedal, že ja neviem, je to Michalovský Bartéz, ale výškovo možno, vlastmi je nad Bartézom. Tak dobre pôsobí aj, myslím si, aj mimo bránu. Lužliak. Blackmantov Bartéza som samozrejme použil len preto, že sa mi podobajú ozaj výškov, že Kira je jedným z nižších brankárov. Blackman, Divkovič a dobre Kario. Tak samozrejme, výška je veľmi dôležitá u brankára, ale videli sme v histórii veľa brankárov, ktorí boli nižší a boli veľmi kvalitní. V tomto smere je si Kira podobný práve s Martinom Jedličkom, obaja jeden 185, druhý 186, takže zase výborný, pohyblivý brankári. Napríklad náš vynikajúci brankár Miro Hill, tiež nebol vysoká, a bol to vynikajúci brankár. Andra Šefer bude rozohrávať Dunajsko-Stredský roh a rozohral ho veľmi dobre. Ešte sa snaží Šimič, aj keď zohnú takú postavu, bolo dosť náročné. Gól! Takto je Divkovičova show! 57. minúta ľavačkou Marko Divkovič dáva na 2-0. Hovoríme o výške brankára. Ešte sa bude podľa mňa kontrolovať. A práve pri tejto téme som chcel len dokončiť, že možno to mohol byť handicap Matúša Kiru, ktorý reklamuje hru rukou. Pozrime sa, a ak by to mala byť hra rukou, tak zrejme Šimičova v tomto prípade. Ale neviem, či Kira niečo... Ale keď pozrieme zase reklamovanie, zase možná taká strata koncentrácie. Ako naozaj úžasná strela, krásna. Trošku zaplávala brankárovi, ale táto strata koncentrácie, prečo prestanem hrať? Áno, to je zase sekunda, to stačí na to, aby si hráč pripravil tú loptu. Tomi, ale ja si myslím, že Čiarovi to nemohol vidieť. Nemohol, v prípade. Nie. Tu keby bol VAR, tak by to bola lepšia situácia, ale bohužiaľ ešte to nemáme. Ale naozaj tu na postranej rozhodca nemohol vidieť, lebo tam bolo veľa tiel a Šimič si tú loptu, keď už tak, skryl za telo. A ťažko povedať. Ale za tú strelu naozaj si Divkovič zaslúži ten gól. Naozaj to bola exportná strela, nádherná akcia. Divkovič dal polovicu svojich tohto sezóny gólov dnes večer pred zrakmi divákov stanice Orange Sport. Dunajská Streda vyhráva 2-0. Po dvoch ranách svojho chorvátskeho útočníka. Takto je oslava narodenín, ako sa sluší a patrí. Síce po dvoch dňoch, ale chutí mu určite náramne. Kružliak. Blackman. Kružliak. Otria sa z takéhoto vývoja. To bude chcieť veľký charakter zo strany Michaloviec. Žovčák. Vysoká, dlhá, nakopávaná lopta. Ale tu s prehľadom získava Dominik Kružliak. Divkovič, Šefer. Šimič, tak teraz to neurobil vôbec dobre. Kvocera, jeho strela, lenže iba do Martina Jedličku. Zase zbytočná, absolútne ponúknutá šanca Michalovcám. Zbytočná hranie sa s loptou v priestoroch, kde absolútne musím hrať jednoducho. A to bola taká frajerina, za no, ktorú mohol byť Šimič kruto potrestaný. To je presne, máte stav 2-0 a urobíte takú vec, ktorú absolútne je zbytočné urobiť z nejakej ľahkovážnosti a ten zápas sa zase vráti. Michalovce to využijú 2-1, zase máte úplne iné nastavenie. Z 2-0 ide 2-1 a už je. To sú malé veci, ktoré robia veľké problémy. Tu mu to možno prejde v Sampdorii, ktorej kmeňovým hráčom je, by zrejme za to tak dva zápasy išiel na lavičku. Samozrejme, tu na hraje jednoznačnú svoju istú pozíciu. Tam myslím si, že pri takýchto situáciách aj v tej kvalitnejšej líge by to hráči vedeli využiť veľmi rýchlo a možno by si nezahral pol sezóny. Kalmár. Bez skorovaní. Opäť práca pre Jedličku.
Davis. Ramirez může hrát. Za ním byl ještě Grič. Kalmár. Vida. Šefer. Blackman. Vida. Kalmár. Veskorovány. Davis. Ramirez. Kira. Stiahol loptu spod nôh Divkoviča. Ten bol navyše v offside. Ale zase výborná práca rotového útočníka Ramireza. Veľmi pekná pripravená akcia. To sú tie veci, ktoré som hovoril, že začiatok tej sezóny má Ramirez také kolisavé výkony a teraz je absolútne ako keby bol vymenený. Naozaj asi si zapasoval s trenérom a dobre potrenoval. Je to veľká opora, keď si môžete nejakým spôsobom naraziť útočníka a tie lopty, ktoré idú na hrot, sú zakryté. A... Čejk Alan Diara odchádza, zo sedmičkou príde Christos Kunturiotis. To je prvá zmena. V týme Josefa Majoroša. Dac zatiaľ žiadného z hráčov z tej zóny pre rozcvičovanie sa nepovoláva. Vedie 2-0, je v pohode a navyše Bernstorck rozmýšľa aj nad tým, ako bude pripravovať svoje mužstvo, možno v kontexte šetrenia nejakých síl alebo taktizovania na prvé semifinále Slovnaft Cupu. Víťazstvo v pohári by bolo velikánskou trofejou. Dac je ohromne motivovaný, navyše stále túži po tom, aby sa znova dostal na druhú priečku v tabulke. Dúfam, že sa Žilinčania nenahnevajú, ak poviem, že Žilina je oslabená, pretože odišlo ozaj veľmi veľa skúsených a dobrých hráčov. A na takú Žilinu si bude dať strúfať, hoci v skrátenej verzii sezóny. Dosť veľa napovie aj zajtrajší súboj Šošonov proti trnavskému Spartaku. Ale my sa venujme súboju, ktorý vysielame v priamom prenose z Dunajskej Stredy, už samozrejme pod plnými svetlami. Šefer. Dobrá myšlienka, pochválime však aj Griča. Keď hovorím o vysielaní, tak DAC bude asi jediným tímom v našej súťaži, ktorý sa môže pochváliť, že jeho súboje odvysielajú viaceré televízie naraz, pretože maďarská štátna televízia môže ponúknuť divákom za hranicami až 4 zápasy Dunajskej Stredy. Je o nich záujem. A teraz so záujmom sledujú fanúšikovia Dacu aj Blackmanovú akciu. Kalmár! Gól! 3-0! DAC vedie po ďalšej rýchlej akcii. Teraz to urobil Divkovič znovu výborne, pretože cítil za sebou nabiehajúceho kapitána. Kira bol totálne bez šance. Už som si škrtol tú poznámku, ktorú som mal pripravenú, že v posledných troch zápasoch až dvakrát domáci tým vyhral 5-0, raz DAC v lani a v tejto sezóne práve Michalovčania. No a pozrite sa, je 3-0. Tu si pozrime. Dunajská Streda sa dostáva do laufu. Už v prvom polčase mala dosť veľa streleckých pokusov, ale neboli presné. Divkovič perfektne pustil a Kalmár v ideálnej pozícii potešil svojho trénera. Pre Bernda Štorka to zatiaľ vyzerá naozaj na extrémne vydarenú premiéru. Tam bola zase veľmi rýchla breaková situácia. Tu nám mal nejakým spôsobom nejak zastaviť. Aj keď síce veľmi rozbehnutého hráča, ale naozaj veľmi krásna akcia z druhej línie. Tam nedostúpili hráči, nestihli sa vrátiť. Zase Michalovce trošku sa snažili ofenzívne vyššie vystúpiť. Zabudli na zadné dvierka. To sa väčšinou pri týchto rýchlych breakových situáciách nevyplatí. A už sa nestihli vrátiť hlavne do druhej pozície. Kalmár bol úplne sám a jednoznačne skoroval. Nový muž na ihrisku, Kunturiotis, posúva
Sidibemu, Kvocera. Kvocera nad jedničkovú bránu. Ďalšie striedanie pripravuje Jozef Majoroš so svojím realizačným tímom. Ak to vidím dobre, tak by to mohol byť Martin Kolesár. Ale múdrejší budeme o chvíľku. Tak je škoda, že vlastne Michalovce pôsobili veľmi sympaticky, mali aj šance, snažili sa ísť aj do útoku, vytvárali si tie šance, aj hrali celkom kompaktne až na tie brekové situácie, ktoré vyriešili zle, alebo tie góly dostali vlastne skoro z brekových situácií a škoda, že z ich ponímania to vyzerá tak, že je to jednoznačný priebeh. Teraz vidíme niečo nevídané v Dunajskej strede. Trojciferný počet divákov na zápase 319. To je to číslo, ktoré je podľa regulí a podľa pravidel nastavených na to, aby sa mohla súťaž dohrať zatiaľ v júni. V júli ich bude, ak všetko dobre pôjde a neobjaví sa tu nečakane skoro druhá vlna pandémie, tak by tých divákov v júli malo byť, alebo ľudí na štadióne 1000, čiže zase vyššie číslo. Michalovčania sa medzičasom znovu bránia. Blackman, ďalšia akcia Dacu, Kalmar. Divkovič, gól! 4-0, 68. minúta. Tuto uvidíme zase. Zase, tá, čo som hovoril, to sú tri identické prechody breakové po strate lopty alebo nejakého zaváhania. Toto sú normálne cez kopírák veci, zase prenesenie, rýchle prenesenie, nedostačené vrátenie sa hráčov do pravej strany. Jednoznačne brankár asi trikrát absolútne bez šance. Marko Divkovič završí takýmto spôsobom hat-trick. V dnešnom súboji je to jeho najlepší zápas v aktuálnej sezóne. Pre Michalovce, ktoré do elitnej šestky vstupovali ako tým s najhoršou obranou, toto vyzerá veľmi kruto. Je pravda, že oni z posledných 7 zápasov na ihriskách súperov vonku od septembra prehrali len dvakrát, ale v súčte v tých dvoch dueloch inkasovali 12 gólov. A dnes to je ďalší prídel. Odchádza Ramirez s 11. No, nahradí Boateng a Martin Kolesár, ktorého príchod som avizoval už pred chvíľkou, vystrieda Milana Kvoceru. Jak si hovoril tú defenzívu, takže naozaj tu vidíme jednoznačne. Dneska trikrát breaková situácia, nedoriešená, nedostúpenie. Brankár naozaj bol iba štatista. A ešte stále hovorím, Michalovce nehrali zle, snažili sa ísť, mali aj nejaké šance. Vedeli sa presadiť až do skoro do útočnej zóny, len potom naozaj tie návraty, straty v veľmi nepríjemných pozíciách prinášali absolútne, ale čo je na druhé veľmi dôležité, Dunajská trestala 100%, keď to tak môžem povedať, skoro 100% z týchto breakových situácií. Trenčín vyhral dnes 4-0 po Hrodim a taký stav je aktuálne aj v našom priamom prenose. Dunajská streda týmto skóre vedie nad Michalovcami. Michalovce sú, zdá sa, dobrým súperom v úvodzovkách, dobrým súperom na strieľanie hetrikov, ale teraz sa snažia korigovať výsledok. To bola šanca, do ktorej Žovčák poslal mladučkého Matúša Vojtka, ale ten hlavičkoval rovno do Martina Jedličku. Jedlička takým hádzanárskym zákrokom, ale hlavne, že úspešným podržal svoj tým Danko. Ale zase šanca, ktorá naozaj Michalovce, keby tieto šance využili, tak jeden, dva góly, už by to bolo úplne niečo iné. Bola to 6. strela Michaloviec na bránu. Dunajská streda dala 4 góly z 5 striel. Tu máme ešte raz Igora Žovčáka. Už vyšiel dopredu, teda na miesto, kde ho vidíme oveľa častejšie, ako na tej pozícii krajného obrancu. Michalovce už nemajú čo stratiť a Žovčák chcel pomôcť vypracovať aspoň takýto zásah, ale nepodarilo sa. Vojtko ani v tomto prípade neúspeje, pretože Krúžliak odkopol do bezpečia a zapája sa do hry aj robustný Boateng po svojom príchode. Davis. Kalmar.
Matej Vida, bleskovo k Boatengovi, jeho zasekávačka, dobrá prihrávka, Divkovič na ľavačku. Si to síce prehodil, ale ďalej v akcii nepokračoval. Tak Michalovce si teraz už môžu naozaj môžu len zatrénovať a využiť všetko preto, aby nestali viac gólov a pripraviť sa naozaj v hlavách aj na ďalší zápas, ktorý bude pre nich dôležitý. A naozaj takúto facku si myslím, že nečakali a ešte môže byť horšie. Kalmár neprestrelil Karia. Áno, Michalovce majú nakročené, aj keď veľmi neradi a nechtiac k tomu, že budú zapísaní ako spolupodielnici na najvyššom výsledku tejto sezóny, pretože vo februári prehrali s Trenčínom 1-8 a predsa dokázali Trenčanov preskočiť a aj na ich úkor išli do skupiny o titul. Práve v tom zápase Bukari zaznamenal hat-trick, no a dnes proti Michalovčanom zase 3 góly strelil Divkovič. Ďalej sa už na to pozerať nebude z ihriska Jozef Šimon Turík, ktorého nahradil s 28 Neofitidis. A čo skoro pôjde vo farbách Dacu do hry aj bývalý hráč Zemplínčanov a tým je Martin Bednár. Uvidíme, koho nahradí on a koho vystriedá v úplne inej situácii ako Jorgos Neofitidis. Tu si musíme poznačiť to, že naozaj Dunajská Streda vyzerá fakt dobre a nemôžem povedať, že to je pokropené ako živou vodou, ale predsa len výmena trenára asi, aj keď je to veľmi krátka, možno veľmi prinesie svoj užitok už tak skoro, ale stačí niekedy vo futbale naozaj zmeniť jednu malú vec, alebo výmena trenera je veľmi, veľmi dôležitá. Tu vyzerá, že to zapasovalo. Dunajská Streda v tejto sezóne dala 5-ku Pohroniu a 5-2 vyhrala aj nad bratislavským Slovanom. Na svojom štadióne podľahla iba dvom súperom a dnes teda, keďže máme 73. minútu a Dac vedie 4-0, je veľmi málo pravdepodobné, že by to bola tretia prehra v sezóne. A ozaj výsledkovo to bude široko ďaleko. Nábeh na najlepší rezultát práve od toho zápasu s bratislavským Slovanom zo 7. kola. Odvtedy dal Dac viac ako 2 góly len jeden jediný raz. A to proti Trenčínu 9. novembra. O tom zápase už som hovoril a presadil sa v ňom práve aj Žolt Kalmár, ktorý dnes na ten gól po dlhom čakaní nadviazal. Frustrovaný Matúš Kýra. Danko. Ale loptu mu zobral Davis. Na Davisa sa pozerali dvaja protihráči, ale ten Dankov pohyb bol dobrý a úspešný. A teraz sa pozrime zase pre zmenu my, koľko Michalovčanov ide dopredu. 4 na 4. Danková prihrávka, lenže skvelý návrat Cezara Blackmana. Tu škoda, že nevyužili Michalovce. Tam v jednom momente naozaj bolo v prečíslení a keby trošičku lepšie vyriešili tú finálnu pozíciu aj v rýchlosti, tak by to bolo. Naozaj tá frustrácia musí byť veľká. Naozaj dopredu už tie nohy tak nejdu a myšlienkovo sú už asi v autobuse a chcú to mať za sebou, lebo myslím si, že nevyzerali až tak, ako to vyzerá na tabuli. Kalmár. V tomto prípade gól neoslavuje Ryšavý, maďarský kapitán Dacu. Vojtko. Grič. Pripomína mi Effenberga. Kira. Našiel bezkorovajného, ale to už nie je spolupráca z čias, kedy bezkorovajný Michalovce hrával. Vida. Blackman. Šéfer. Vida. Šéfer. Blackman. Šéferovi ušla lopta pod nohu, ale Žovčak bol od nej príliš ďaleko. Kalmár. Bezkorovajný. Igor sa posunul úplne do inej pozície. Už hraje vyššie tak, ak sme zvyknutejší.
Davis. Jeho parádička, Davis s velikánskym prehľadom, Vida, zblokovaná strela. Dacie prichutie, to už úplne iný zápas ako v prvom polčase. A ako to bolo do gólu, teda treba povedať, že ako do 30. minúty dvojnásobné striedanie. Bude to aj Andrej Fábry, ktorý si zahrá štvrť hodinu a spolu s ním už spomenutý Martin Bednár. Odchádza Marko Divkovič a teraz mu teda tých 380 divákov, ktorí sa mohli prísť, tlieska, kričí oslavne z plného hrdla. Je to jeho zápas, vyšiel mu vynikajúco, dal 3 góly, hral výborne a nepochybne bude jedným z tromfových S aj v pohárovom semifinále číslo 1. A Dac mal ďalšiu príležitosť, ale Ernest Boateng nemá také strelecké kopačky ako Divkovič. Andrej Fábry, ktorý prišiel na hraciu plochu práve na tých posledných 15 minút, si zhodou okolností s portugalským trénerom Kristovaom rozumel veľmi dobre. Tvrdí, že aj ľudský, aj futbalovo si sadli, akurát mal Kristovao smolu, že neprichádzali výsledky. A práve pod jeho taktovkou dostával bývalý hráč Nitry veľa priestoru. Teraz má dosť priestoru Ernest Boateng. Poňal to ako individuálnu akciu od začiatku do konca. A Fábry mu príležitosť na zakončenie jednoducho neponúkol. Videli sme teda len jeho nepresnú strelu. 78. minúta, Igor Žovčák, kapitán Michalovčanov. Takýto zápas zrejme veľmi s úsmevom hodnotiť nebude. Ale ako už poznamenal Tomáš Medveď, Michalovce budú mať pred sebou ešte stále 4 ďalšie nadstavbové duely. Netreba zabúdať na jednu vec, že sú druhý rok po sebe v skupine o titul, že patria medzi menej skúsených účastníkov Fortuna Ligy. A ja si myslím, že ten prioritný cieľ už majú zvládnutý, majú splnený a dokázali ho naplniť po základnej časti. Michalovce naozaj splnili už dávno svoj cieľ, dostali sa do tej hornej šesky a naozaj teraz tohto zápasu si treba zobrať naozaj po naučenie. Nejakým spôsobom nehovorím, že vybuchli, ale hovorím po troch breakových situáciách vlastne zhoreli a naozaj trošku podcenili tú defenzívu a síce krásnymi gólmi, ale vysoko dneska podľahnú. Treba si z toho zobrať po naučenie a aj ďalší domáci zápas treba sa pripraviť, dať hory hlavy. Ale musíme povedať, že naozaj Dunajská hrala veľmi dobré a je to úplne iná dunajská streda, ako som poznal, alebo ako sme videli. Hostia utočili dvoma hráčmi, ale nakoniec offside-ový verdikt prerušil akýkoľvek ich ďalšie myšlenky, navyše výborne vybehol Jedlička. Michalovce budú hrať ďalšie nadstavbové kolo doma s Ružomberkom, potom majú následne doma opäť Trnavu a zostávajúce dve kola už strávia na ihriskách súperov. Nič príjemné ich v závere čakať nebude, pretože pôjdu na tehelné pole, respektíve do Žiliny. Bernstorff si veľa vecí dnes otestoval, veľa vecí vyskúšal. Navyše dáva priestor aj náhradníkom. Má na to ideálne podmienky za stavu, ktorý zaručuje takmer s istotou víťazstvo jeho mužstva. 10 minút do konca a štvorgólový náskok. To bola preukázateľná ruka striedajúceho Bednára. Hrá sa však ďalej. Aj pretože ju Bednár mal pri tele. Nezväčšil tak svoj objem. Inak by sme sa na takú ruku pozerali v 16. Za stavu teraz 1-1 v 90. minúte. To by bolo ťažko aj na posúdenie.
Aj v tomto prípade sa hráč dotkol opty rukou, ale samozrejme hlavný rozhodca píska niečo iné, a to faul na Kyriakosa Savidisa. Vojtko, až teraz k nemu dobieha Danko. Žiadny futbalista by nechcel byť v koži hráčov Michaloviec na tie posledné minúty. Naozaj to je veľmi frustrujúce, keď naozaj Michalovce neboli odovzdaným tímom, mali aj naozaj aj šance a snažili sa aj hrať aj konštruktívne, a, ale bohužiaľ pri štvorgolovom inkasovaných štyroch goloch je to veľmi náročné teraz nejakým spôsobom pozdvihnúť, a naozaj teraz myslím si, že všetky myšlienky smerujú už na ďalší zápas, alebo rozobrať si hlavne tie svoje, alebo tie chyby, ktoré spravili a ktoré viedli k inkasovaným golom. Dunajská Streda dala v tejto sezóne 9 gólov, teda najviac spolu so Slovanom, od 60. do 75. minúty. A dnes sa jej v tom čase podarilo skórovať hneď dvakrát. Takže ďalšie dva presné zásahy a vo svojej silnej fáze zápasu de facto poslala Michalovce do kolien. V 65. to bol Kalmár a v 68. Divkovič. Môžeme tam dať aj ten druhý gol Divkoviča, 57. To bolo tiež tak na rozhraní, čiže silné minuty, a tu sa ukázali, že niekedy matika. A hlavne štatistika môže byť aj pravdivá. Áno. Michalovce sú zase silné od 15. do 30. minúty a v prvom polčase mali tých striel viacero, ale jedličku prekonať nedokázali. Z troch pokusov do prestávky a z troch po nej. Aj preto je stav, aký je. Blackman. Boateng, Blackman, Šefer. Prenáša na opačnú stranu Kalmár. Bednár. Tu už budeme dohrávať úplne. Tiež už hráči Michalovec, takisto aj Dunajské Stredy sa už nebudú nejakým spôsobom. Trošku pošetria sily. Ďalšie zápasy, hlavne Dunajská Streda má v stredu náročný zápas. Pre nich veľmi dôležitý. Áno, budúci týždeň hrajú obaja s Ružomberkom. Michalovce doma v lige, ale Dac, tak ako Tomáš Medveď hovorí, dôležitý prvý semifinálový duel Slovna v kapu. A Dunajská urobí všetko preto, aby zabránila Slovanu k zisku double po 7 rokoch. Myslím si, že keď budú takto hrať, tak to tak aj môže byť, ale to je celkom veľmi pozitívny. Hlavne zmena do tej ofenzívy bola badateľná po výmene trenéra. Fabri. Pri ňom Savidis, Fabri, Šefer. Blackman. Fabri. Vyskúšal to z pomerne veľkej vzdialenosti. Takéto strely Kira v pohode chytá, ale 4-krát bol dnes prekonaný a tak aj jeho dojem bude pokazený zo zápasu. Danko pustil loptu na spoluhráča, ktorým bol Kunturiotis. Ten prišiel z lavičky skôr ako ďalší hráči, ako Martin Kolesár či Yorgos Neofitidis. Blackman, Fabri. Bednár. A lopta medzičasom už doputovala až bez skorovanému. Znovu Bednár so 66-kou. Rodák z Prešova a bývalý hráč Michaloviec, ktorý pôsobil až do roku 2018.
ukazoval Martin Kolesár. Kunturiotis. Zo všetkých zápasov proti Dunajskej Strede na tento bude nepochybne Modibo Sidibe spomínať najneradšej Žovčák. 86. minúta sa naplnila, lopta je na polovici Zemplína. Teraz ju Magrič. Kario. To už bolo iba odkopnutie na slepo. Ale Michalovčania bojujú, čo im síly stačí. Aspoň ten čestný gól. Zrejme to je ich jediná motivácia v tomto čase, kedy o všetkom podstatnom a ostatnom je, zdá sa, rozhodnuté. Dunajská Streda sa priblíži k Žiline nielen čo sa týka počtu nastrieľaných gólov, ale predovšetkým bodovo. Vojtko. Sidibe mu lopta ušla s najväčšou pravdepodobnosťou. Znovu Vojtko. Danko. Savidis. Danko. Savidis. Ulička k Žovčákovi. Savidis. Grič. Nádejný center, ale poctivý Davis sa znovu kvalitne vrátil a už sprintuje dopredu. Má dostatok síl. Ale tá prihrávka od Beskorovajného predurčovala k tomu, aby prenikol na polovicu súpera tak skoro, ako si to predsa vzal Šefer. Sprava beží Blackman, Šefer skúsi prekvapiť protihráčov, to by išiel do troch. Fabri. Hlavne rozhodca nechtiac zastavil žolta Kalmára. Podľa nových pravidiel mohol prerušiť hru a dať spravodlivosti za dosť, ale je pravda, že už sa zrejme aj on na tú situáciu zastav 4-0 pre domácich pozera inak. Sidibe, tu je iba Beskorovajný. Kružliak. Šimič. Blackman. Šefer. Blackman. V Dunajskej Strede pri logistike, aká to funguje, je snáď len jediná výhoda. Ak je 300 ľudí na štadióne, že cestou odtiaľ to nebudeme stať v hodinovej kolóne, ale je pravda, že stav 4-0 by si divákov zaslúžil, alebo domáci by si ich nepochybne želali, aby mohli s nimi oslavovať. Ako povedal Žolt Kalmár, budeme hrať aj pre tých divákov, ktorí na štadióne nebudú. A nie len on svojím gólom, ale aj Divkovič tými ďalšími troma toto odhodlanie jednoznačne naplnili. Fabri s Davisom a ešte to mohol byť aj Žolt Kalmár, ktorý mal v pláne zapojiť sa do akcie. Beží posledná minúta tohto zápasu. Rozhodcovia pridajú ešte jednu. Ktorú by mal ukázať Michal Smolák, náhradný rozhodca. Hlavný arbiter Balint Kiš s Janom Pozorom a Andrejom Hrmom na čiarach. Teda o chvíľu uzavru. Otvárací zápas nad stavbovej časti, do ktorej ide Dunajská Streda s vymeneným trénerom, ale predovšetkým s vymeneným herným prejavom, pretože po odchode Petra Hybalu to skutočne s portugalským kormidelníkom nevyšlo podľa plánov a toto je úplne iná káva. Aj keď na základe jedného zápasu netreba ešte hodnotiť veci, prídu psychicky náročné semifinálové duely v pohári a možno aj finálny boj o druhé miesto a tam sa Dac predvede dokonale. Ale tréner prišiel na 2 roky. Teší sa, že v Dunajskej Strede môže pracovať v profesionálnom prostredí, venovať sa iba svojej práci a to by mali byť trofeje a európske súťaže. Uvidíme, koľko ich získa. Má zdatných protivníkov. Kalmár. Blackman. To bola paráda. C
Cezara Bledmana a v závere stretnutia dáva Dunajská Streda 5. gól, takže je to až neuveriteľné, ale 3 zo 4 posledných zápasov sa skončili výsledkom 5-0 medzi Dunajskou Stredou a Michalovcami. Tu musíš sa pozrieť, kde začala vlastne tá situácia úplne na druhej strane. Naozaj to bolo, aké by bolo v exibičnom prevedení. Naozaj petička Kalmara, tam naozaj hráči Michalovec boli jak štatisti a to tá absolútna frustrácia vyvrchala týmto gólom, ale naozaj všetky tieto 3-4 góly boli naozaj veľmi pekne spracované. A keď ty si hovoril už o tom, alebo my sme hovorili o tom, prejave, to je dôležité, ten prejav je úplne iný, ako bolo za predošlého trenéra. A toto im môže veľmi, veľmi pomôcť zase aj v tých pohároch, aj v tom ďalšom pôsobení, ale je to úplne iná Dunajská Streda. A tento gól bol jednoznačne nejakým spôsobom, nielen pozvánkou na pohár, ale na pozvánku, aby ľudia videli úplne novú Dunajskú Stredu. Takú, akú sme ju videli za trenera Hybalu, možno bude ešte lepšia. Cezar Blackman dnes hral 32. Fortuna ligový zápas, 22. v tejto sezóne a dáva svoj vôbec prvý gól od príchodu do Dunajskej Stredy. Bol to gól pekný, o ničom nerozhodol, ale na náladu panamského reprezentanta, panamského futbalistu rozhodne padol vhod. Blackmanovi gratulujú nielen spoluhráči z podobných končín sveta, ako je Venezuelčan Ramirez či Krajan Eric Davis, ale zagratulujú mu aj ďalší spoluhráči, no a pokladník ho nepochybne skasíruje. Ako vravím, dôležité veci zariadil predovšetky Marko Divkovič a to už v 31. minúte, v 57. pridával gól na 2-0. Michalovce nedokázali po prestávke zareagovať. Kalmar v 65. to asi môžeme považovať za ultrazlomový moment, zasadil tretiu ranu. Divkovič završil hetrik, tretí hetrik Fortuna ligy v aktuálnom ročníku. A Divkovičov rozhodne prvý, no a Blackman v 91. minúte ukončil toto trápenie pre Michalovce. Nevyšiel im ten zápas tak dobre ako domáci, v ktorom práve výsledkom 5-0 premiére Jozefa Majoroša súpera rozprášili. Dnes to bola premiéra iného trénera a tým bol Bernstorck. Bude určite veľmi spokojný. Pri našom mikrofóne je však šťastný strelec 3 gólov. Áno, Marko Divkovič dneska dal 3 góly, absolútne hviezdil na trávniku aj pri našom mikrofóne. Marko, dneska hat-trick, musíš byť spokojný. Áno, dneska som veľmi spokojný s zápasom, ako som odohral zápas, ako sú moji chlapci bojovali, ako sú hrali. Bolo je ťažké hrať po 3 mesiacov, ale som šťastný a som veľmi šťastný, že sme hrali dobre. Mrzí ťa, že ten hat-trick nebol pred fanúšikmi? Áno, chýbali na veľmi dneska fanúšiky, ale počkáme ich ešte mesiac a príde tu. Ale dneska boli sú aj tu a boli sú aj domov, takže neboli sme sami na ihrisku. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ďakujem. No a máme tu už aj trénera Dunajskej Stredy Berna Štorka, ktorý zažil úspešnú premiéru dnes. You must be very, very, very happy after your first match in DAC. Yeah, we worked a lot for this. We had 2 weeks to prepare the team, but I think they make a fantastic job today. 2 týždne poctivej makačky. Mali sme plán do tohto zápasu a hráči ho dodržali. Takže spravili skutočne perfektný job. Okay, did you miss your fans? Some are there, but chýbali vám fanúšikovia, niektorí sú tu, ale ako veľmi vám chýbali ostatní? I think we played very well as a team together. Very organized in the defense. Hrali sme perfektne ako tým, hrali sme výborne v obrane, vypracovali sme si veľmi veľa šancí a chceli sme dať góly. Prvých 20-25 minút nebolo to jednoduché po tej dlhej pauze, ale čím bolo viac minút zápase za nami, tým sme sa dostávali k tomu, čo bolo našou prioritou, to bola kontrola hry. I was asking about supporters, about fans. On už doplňuje otázku o fanúšikoch, ako veľmi chýbali trénerovi. Normálne je to 12. hráč.
dnes sme mali ako 12. hráča len ten veľký banner. My veríme, že tak skoro, ako sa to bude dať, sa fanúšikovia vrátia opäť na štadión. Thank you very much. OK, tak to bol šťastný domáci tréner, teraz asi kúsok nespokojnejší bude hostujúci tréner. Pri tej vašej premiére na lavičke, alebo premiére ako hlavného trénera na lavičke Michaloviec, tak ste zažili úspešnú premiéru. Vyhrali ste 23. novembra 5-0 práve nad Dunajskou Stredou a dneska vám to Dunajská Streda takto vrátila. Čiže také prvé slova po tejto prehre? Ako ste asi nespokojní? Samozrejme, prehra mrzí. Myslím si, že výsledok neuzrkadluje dianie na ihrisku a bohužiaľ Dunajská nás dneska vycvičila v efektivite naše šance alebo naše strely. Brankár domácich bez problémov kryl a skoro každá strela na našu branu skončila gólom. Takže hovorím, blahoželám domácim víťazstvu, ale už je to za nami, musíme sa pozerať dopredu a pripraviť sa na ďalší zápas. Súhlasím, že to neodzrkadluje. Vy ste sa snažili hrať s Dunajskou Stredou vyrovnanú hru. Aj sa to darilo ten prvý polčas. Takú, mali ste tam zo pár príležitostí, tak možno, kde nastala tá najväčšia chyba v tom druhom polčase, keď ste inkasovali 4-krát? Tak mali sme aj prvý polčas 4-5 dobrých šanci, či už Kocera strelí zo stredu 16-ky na bránu. Bohužiaľ, keď takéto šance nepremeníme, tak super za to potrestá. Čo sa stalo druhý polčas, takisto mali sme tam šance aj my strelí, ale ako hovorím, dostali sme potom dva rýchle goly po sebe a prakticky tam bol ten zlom v zápase. Stále sa budete byť o tú štvrtú priečku, ktorá môže znamenať play-off o Európsku ligu. Ako to bude ťažké v tých ďalších štyroch zápasoch? Uvidíme, ako dopadne slovenský pohár a samozrejme, keď tá šanca bude, tak sa o ňu pobijeme a budeme sa pripravovať. Bol to prvý zápas po 3 mesiacoch a ja verím tomu, že keď príde k tej baráži, tak budeme lepšie pripravení. Ďakujem pekne za rozhovor. No a malú chvíľočku tu budeme mať už aj Matúša Kiru. Matúš, tak prvá otázka po tom domácom víťazstve nad Dunajskou Stredou ešte minulý rok 5-0, tak dneska to skončilo presne naopak. Aké ťažké to bolo pre teba 5-krát vyťahovať tú loptu z brány? Tak bolo to určite ťažké, keďže vlastne my sme inkasovali vlastne z prvej strely a to pre žiadneho brankára nie je dobré, ale po druhom, podľa mňa, diskutabilnom gole sme sa nejak zložili a potom to už vyzeralo tak, jak vyzeralo. Práve to bol akýsi taký zlom. Čo sa stalo pri tom druhom gole? Tam ste reklamovali vy osobne ruku? Tak Šimiš tam mal ruku na tej zadnej, ale rozhodca to bohužiaľ nevidel a z toho bol gól, no bohužiaľ. Uh-huh. A pri tej strele tá bola tak spoza 16-ky zaplávala? Alebo... Nie, Jakub Gríš mi ho trošku tečoval, tak to bolo trošku do protipohybu, už som nesiel zareagovať. On sa mi zdá, že to trošku lízol hlavou a ona robila protipohyb, takže som tam nesiel zareagovať. Ten prvý zápas nadstavby po tom reštarte, po tej dlhej prestávke vám nevyšiel, tak čo do tých ďalších 4 zápasov, aby ste sa bili o to 4. miesto asi? Nič, treba sa čím skôr z toho pozviechať. Bohužiaľ, aké zápasy sú. Ja verím, že na nás to nezanechá nejakú stopu a v ďalšom zápase budeme bodovať. Bez ohľadu na tento výsledok, nechajme to tak. Teraz ty osobne, si rád, že si späť na ihrisku, na tráve po takej dlhej dobe? Tak určite sme všetci radi, nielen ja, ale bohužiaľ ten futbal chýbal a myslím, že je to dostiteľné, že sme tie zápasy nehrali a nevedeli sme tak o sebe. Ale netreba sa z toho vyhovárať. Myslím, že každé mužstvo, tak ako my, nehralo futbal 3 mesiace, takže bohužiaľ. Ďakujem pekne, Matúš. Dunajskej Strede vyšiel dokonale druhý polčas, ktorom nastrieľala Michalovciam 4 góly. Jozef Majoroš to vystihol, dá sa povedať perfektne, pretože Dac vypálil na bránu 7-krát a dal z toho 5 gólov, takže dnes bol efektívny, hlavne po prestávke. Pripisuje si 3 body, veľmi cenné do tabulky a uvidíme, ako sa bude situácia vyvíjať naďalej, ale s Michalovcami treba taktiež rátať a rozhodne tých scenárov je viacero. Možno, že ste to videli, možno ste to zachytili, ale v okolí štadióna prišli predsa len fanúšikovia Dacu, s ktorými sa hráči išli podeliť o tú velikánsku emóciu a radosť nielen z toho, že sa vrátil futbal, ale že sa vrátil futbal, ktorý hrávala Dunajská Streda nie tak dávno. Víťazstvo 4-0 určite všetkých po reštarte na Žitnom ostrove teší. 3 body do tabulky znamenajú, že Dac síce zostáva tretí, ale už je 11 bodov
od Spartaka Trnava a Michaloviec. Spartak má zajtrajšiu dohrávku so Žilinou, kto budú tam môže povedať, či už budeme poznať hneď na prvý pokus staronového majstra, alebo ešte sa o titule bude rozhodovať o niečo dlhšie. A pochopiteľne máme aj ďalšie otázky, ktoré budú postupne zodpovedané už čoskoro. V priebehu nasledujúcich pár dní budeme mať odohraté prvé semifinálové duely v pohári, takže všetko je otvorené aj na ďalšom fronte a my sme radi, že sa futbal na slovenské trávniky vrátil. Ďakujeme dnes teda ja konkrétne Tomášovi Medveďovi. Ďakujeme ja. Za spolukomentátorskú prácu pozývame aj vás so slovami vďaky takisto za pozornosť ďalšiemu súboju 20. júna o 20. hodine v roku 2020. To musí byť vynikajúci zápas, nepochybne. Vion proti AS Trenčín, teda skupina o záchranu, ale dva ofenzívne ladené týmy a veríme, že to bude pekný futbal na stanici Orange Sport. Krásny zvyšok večera, dobrú noc a dovidenia.